Ahoj, vážený divák, / poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčák podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com/luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! Oh, bože, toľko detí nám písalo, že či ideme byť politicky. Hej? No, hej, jasné, no. Ľudom uchádzam. Vy ste ma ohlasili, že povedali? Áno, a čo písali? To je... No, že sme povedali, že nikdy nebudeme politicky. A ježiš, to je proste, to je tak strašne smiešná halus. Ľudia sú absolútne smiešné. A už bolo také, že rok je pred voľbami a on už si plne robí kampaň. Mm-hmm. Že ide, že ak si už robí tak zle, lebo už po 3 mesiace zháňame. Ja krvou píšem listy, krvou píšem to listy. Povedzte. Posielam to poslúšať, to sa dozvedia. Dobre, Frančúr, máme všetko? To je najrychlejší začiatok, ako môže byť, lebo máme časový stres. Dobre, 3, 2, 1, 0. Fakt, Gabo? Naozaj 3, 2, 1, 0. Nečakal som 0, vyšli mi 3, 2, 1. Som ma netrafil. To ten neuveriteľný. Ja od teba potrebujem dvakrát za deň, aby si bol prvý. Dámy a páni, 3, 2, 1, 0, 1. Je zmrt. Malo času máme. Lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Luživčák podcastu. Je to podcast, ktorý má Gabo Živčák a Kubo Lužina. Mohli sme sa volať ešte Žižina, takže sme sa rozhodli, že sa voláme Luživčák. Veľmi vás ľúbime, tí, ktorí ste noví, tak si zvyknite. Hej, zostan, seď, vstrebávaj, naučíš sa. Tí, ktorí ste tu starí, čaute, lásky a pásky. No, a máme tu veľmi špeciálneho hostia. Dámy a páni, Basák z Pary prišiel. Veľký alebo spevák z Hymu, to on to tak potom zmenil. Ja, že vylevalo? Vylevalo. On sa potom zmenil. Vidíš, takto to mohlo byť. Takto to mohlo byť. No, dámy a páni, Matúš Valo, veľký potlesk. Frank, prečo nepúšťaš potlesk? Nastavuje kamer. To je novinka, ty nepočuješ. Ty nepočuješ? Ja by som vám počul. Daj si. Ale toto je novinka. Aha, tu. Som veľmi prekvapený, že máme potlesk. Musím povedať, že doteraz sme ho nevalíme. No, dámy a páni, my sme dlho sa ťa snažili zohnať. Si veľmi busy človek. Podľa mňa to bude aj súčasť toho, že teda si primátor hlavného mesta. A musí to byť akože veľmi, a som hrozne rád, že sa podarilo ťa zohnať, lebo ty si aj môj dosť vysnívaný host. Musím to úplne otvorene povedať, lebo aj keď teraz všetci sa budú ozývať a určite sa ozývali, že teda si politický host a že sme slúbili, že nikdy teda nebudeme sem si volať politikov. Čo ja sme... že kvôli páre som tu. No veď, nevysvetlím to proste, že to je tak, ako Poliačika sme, chápeš, Poliačika sme museli vysvetľovať, že tu kvôli tomu, že pokazil zákon, nie že no. No a v každom prípade sme veľmi radi, že si tu, lebo máme na teba veľmi veľa otázok a hlavne tvoj život je podľa mňa extrémne zaujímavý. A Luživčák je vždy epizóda, ktorá patrí proste tomu človeku. Vždy je tu zavolaný zaujímavý človek a zistujeme, ako sa to vlastne stalo, že je taký zaujímavý. A ty máš tu zaujímavosť veľmi skoro, lebo veľmi málo ľudí poznám, ktorí napríklad, že vyštudoval strednú školu v Ríme. Áno. Len tak. Ty si študoval strednú školu v Ríme? Hej, áno. No. Žiadna Banská Bela, vieš, žiadne tak normálne, že v Ríme. Ako sa k tomu človek... Poďme úplne od začiatku. Kde sa narodil Matúš Valo? Mali. Bol si Bratislavčanko rodený? Ja som, samozrejme, som rodený Bratislavčan. Prečo samozrejme? Tak môžeš byť aj... Celú kampa som hovoril, že pochádzam z Bratislavy, takže teraz by bolo... Ono by to bolo ťažké byť. Hej, áno. No. Som rodený Bratislavčan. Samozrejme, moji rodičia nie sú rodiny Bratislavčania, ako veľa mnohých iných ľudí. Bratislava je mesto všetkých Slovákov, aj cudzincov a ten mýtus tých starých Bratislavčanov sú, poznám zo pár rodín, ktoré sú naozaj generačne veľmi dlho v Bratislave, ale ja som rodiny Bratislavčan, ale celé moje rodiny sú buď Cierchové, alebo Strnavy. No a ako rodený Bratislavčan, kde si chodil do školky napríklad? Ktorá bola tvoja školka? Do školky som chodil, ja vôbec neviem, kde som chodil do školky. Na základnú, do školky som chodil niekde v Dubravke. Pravdepodobne, som bol z Dubravky. Aj mala lokál škôlka v Dubravke. Áno, v Dubravke. A potom som začal chodiť na základnú školu v Dubravke. A potom sa naši presťahovali vlastne do Starého mesta. A tak som prestúpil na školu v Starom meste. No a ako sa potom dostaneš na strednú školu do Ríma?
úplne jednoducho, úplne prozaický motív. A vlastne vznikla vtedy Československá samozrejme socialistická republika, ktorá sa zmenila potom v jednom momente na Českú a Slovenskú federatívnu republiku a bolo teda viac slovenských diplomátov. Môj otec je diplomat a sa stal diplomatom a bol som na kvôli jeho práci. On no. pracoval na ambasade. A vedel si po taliansky, jak to funguje? Ne, ako dojde slovenský malý chalan do Ríma a prvá vie pičidi puči, čo sa tu deje? Ne, slovenský malý chalan došiel do Ríma a okolo neho boli takýto, ale vôbec som nerozumel ničomu a som a proste naši ma hodili do tej rieky úplne bez mihnutia oka a ja som proste zrazu sa ocitil v triede. Bol som osmák na základnej triede v Bratislave, nejaký 92. rok myslím, alebo tak ti začínalo také, že dlhé vlasy sa nosili a začínalo také, že veľmi silné alternatívne také, taký akože alternatívny život v Bratislave a tam som prišiel do triedy plne nagelovaných Talianov, ktorí vyzerali v podstate všetci rovnako, mali všetci také tie batohy Invicta a proste ja som mal lenomky. Ja som nosil lenonky a mal som dlhé vlasy potiaľ to takto. Takže bol som za úplného... Bol som pre nich... Východoeurópska mánička sem došla. Atrakcia. 10 rokov dozadu vo vývoji. Ale som to rozchodil hlavne, keď som sa naučil jazyk. No. A keďže som super netalentovaný na jazyky, tak mi to trvalo dosť dlho. Ale to je celkom odvážne napríklad od rodičov len tak zobrať dieťatko, len tak osmáriť s tým, že teda... Akože bol som osmák, nebol som akože zase úplne dieťatko. No hej, ale akože stále ešte nie no, si... No áno, nebolo to ľahké. Ešte tie sociálne skills a všetko vlastne. Takže hambu nemám. Prestal som sa hambiť. Kebyže sa hambím, tak neprežijem. Tam som musel odložiť nejaké... Zožerú ťa gladiátory školosom. Italové. A študoval si niečo špeciálne, alebo úplne obyčajné? Ja som bol v tej osmičke na základnej a potom som išiel na strednú a chodil som na taký takzvané, že gymnázium, že Liceo Scientifico. Oni majú dve základné gymnázie, že buď majú klasiko, alebo Scientifico, klasické gymnázium, alebo prírodovedecké, vedeckého typu, kde sme mali, že deskriptívnu geometriu veľa. O, to som mala ja na strednej. Ja som to bol dobrý. A to mali sme latinčinu veľa? Včera som čítal v popiske, že potom, ako mal veľmi rád v obľúbe deskriptívnu geometriu, a iba, že normálne takto mi tá Wikipedia, bože... Chvíľku mi zvláštne bolo, normálne. Lebo mi nejak išla z nejakého šťastia. Ale mal som tam latinčinu. U nás na vašom EU len tieto dve slova spomenul a zrazu sa vyprasnilo po schode. Akože rôzne predmety. Som rád, že som mal gréčtinu napríklad. Akože to klasické gymnázium má gréčtinu. U nás mali sme veľa matematiky akože, a latinčinu. No dobre, ale gréčtinu teraz až tak veľmi nevyužiješ, pokiaľ teda nechceš pomáhať. No, tam sa učí, pozor, ani nie, že súčasná gréčina, tam sa učí starogréčina. Á, čiže ja, to... latinčina a starogréčina. No, latinčinu využiješ. Latinčinu stále využiješ. Kostole. Pokiaľ, nie, všade. Pokiaľ vieš latinčinu, reálne lekárska správa ti začne dávať význam aspoň kúsok. Hociaký zvieratkový žurnál ti kúsok dáva, lebo proste... 60% angličtiny pochádzajú slova z latinčiny. Takže veľa, akože veľa. No, ja napríklad som extrémne za to, aby sa latinčina normálne učila naspäť. Úplne normálne. Ale ona sa učí z iného dôvodu. Ona sa učí z toho dôvodu, že tam je akože strašne veľa kombinácií ano. V latinčine. A to je akože z takého na podporu nejakého logického analytického myslenia. Aha! Hej. Nejako normálne, ako tréningový program, čo je proste... Úplne, že to je jeden z dôvodov. Paradička. No dobre, a vyštudoval si tam teda Liceum Scientifico? Nie, bol si tam koľko rokov? Bol som tam do štvrtej a potom som štvrtú... A od piatej už som šiel. Už som bol v piatu som dokončil. Štvrtú a piatu som dokončieval na... Myslím, že som jeden opakoval, nepamätám si. Som dokončieval na talianskom liceu tu v Bratislave, v Karlovej Vsi. Slovensko má talianské liceum? Áno, áno. No, akože slovensko-talianské liceum, kde je nultý ročník a potom je tam kompletný... A je to, že bilingválne po taliansky? Bilingválne gymnázium, nice. Tak. No dobré, a koľko si z toho pamätáš? Ideš ešte plynulo taliančinu? Úplne plynulo. Fakt? No tak ja som tam 4 roky žil, mám maturitu z taliančiny a musel som a veľakrát a som sa odtedy samozrejme rozprával s niekým po taliansky. Tak to musíš ramazu týho spievať. Krásny jazyk, taliančina je krásny jazyk, veľmi.
Je to krásny jazyk a je to krásna krajina a mám ju veľmi rád. Ja mám veľmi rád tempo a možno ako samozrejme určite toto je veľmi všeobecné vyjadrenie, že však mám rád proste hoci kde som bol, či to bol Rím, Neapol alebo nejaká taká menšia dedinka, možno určite je to tým, že som to riešil cez optiku teda turistu alebo cudzáka, ale mám rád talianske tempo. Mám strašne rád to, že tam vlastne všetko má taký, nie je práve, že všetko má čas. Nie, iba jazyk má spát, hej? Nie, ostatné má čas. Všetko má čas. Spát. Ľudia sa síce ponáhľajú, ale vlastne nikdy nie sú na čas nikde. Každý je taký chill. Aspoň z toho, čo ja som vyzistil. A není to také, že ťa to až tak veľmi nahnevá ako Španielsku. V Španielsku ťa nahnevá, keď ľudia meškajú neviem z nejakého dôvodu a v Taliansku je to, že okay, všetko je poriadku. Tak Taliansko je krajina, ktorá má hranicu, samozrejme jednu hranicu s Rakúskom, kde v podstate to, tí ľudia sú úplne iní a potom stovky kilometrov nižšie je to skoro pri Afrike. To znamená, že tam aj tí ľudia, aj tie nálady sú, alebo chovania sú úplne iné. A to je na tom krásne vo finále. No a architektúra sa už vtedy si riešila, alebo ako to fuj? Kedy sa vo valo človekovi urobí, že dobre, štimpidi bimbi, teraz zrazu architektúra. Ja viem, akože to celkom, keď žiješ v Ríme, tak si viem, ja viem si predstaviť. Ten Rím, ako tam tá architektúra je všade. Keď potom dojdeš túto proste na do Karlovky, tak musíš chvíľku byť taký unudený. A ja mám Karlovku rád. Ja, samozrejme, musíš to povedať, ale na druhú stranu. Nie, naozaj. Robili sme tam, jednak tam sme robili, teraz som tam strávil veľa času, robili sme tam celú rekonštrukciu tej radiály. Áno, áno. Takže to sa ľudia potom ešte sťažovali, že príliš rýchlo chodí električka. Lebo je hlučná, no, tak sa musí znížiť električková rýchlosť v noci. Počas noci sa zníži električková rýchlosť. Čiže všetky úlohy slovné napríklad v škole čo sú, že pokiaľ z Karlovky vyrazí električka, musí sa normálne, pani učiteľka! A kedy? O druhej noci či o druhej ráno? Nie, ale tá architektúra ma proste zaujímala vždycky. Musím povedať, že som videl nejaký film, kde niekto tam hral architekta a bol to taký, že dobre oblečený človek v peknom prostredí a som povedal, že to je dobrý job, ale veľmi ma to zaujímalo. Musím povedať, že ani som nevedel, ako som si dobre vybral. Pravdepodobne som tak ako každý v nejakom veku trochu strieľa, že čo ho zaujíma. Mňa to zaujímalo už tedy a postupne, ako som to študoval, tá láska k tej profesii u mňa narastla veľmi, veľmi veľa a som šťastný, že som architekt. Čo je treba takému bežnému človečiku, dieťaťu, keď sa dajme tomu rozmyslí, že by chcel ísť na nejakú architektúru? Viem, že teda ty si študoval architektúru tuto na Bratislave, to ako sa to volá? Fuf, šup, šup, flup? Fastu? Fastu. Fakulta architektúry Slovenskej technické univerzity. Fá, nedá sa lepšie. Fastu, chlapci, makáme. A oni vyrábajú ten gel na bolesť, alebo to je iná firma? Fastu gel, to je špeciálny gel na architektúru. Ne, je to ten gel. Dobre, ok, čiže vyštudoval si teda na Fakulta architektúry Slovenskej technické univerzity a potom si išiel v rámci nejakého výmenného programu, už si nepamätám konkrétne, Feldvariho výmenný program. Išiel si na rok do New Yorku, na Kolumbisku. Ja som bol, že Leonardo da Vinci, výmenný program. A bol som, naozaj sa tak volal. Erasmus bol o štúdiu a Leonardo da Vinci bol... No počkaj, Erasmus nebol nikdy o štúdiu. Okay, z toho, čo som ja videl v Mlynskej doline, ho Erasmus... Ho mali premenovať na orgazmus, keď nikdy som tak chodil nebol... do Juniku pozerať, čo sa tam deje s Erasmakmi. Hoci aký Erasmak bol, vždy na neho boli, že maximálne polovičné nároky na škole a aj to vlastne... len hovorím. Dobre, okej, čiže Erasmus není na štúdium a Da Vinci... A tento Da Vinci bol o tom, že som ako študent išiel pracovať do ateliéru londýnskeho. Veľmi, veľmi dobrého. A takého, že David Edja je taký černoch, ktorý bol taký popredný londýnsky architekt s veľmi krásnym ateliérom. Tiež ten mal asi 25 ľudí, tak akože už bol známy, ale stále sa rozbiehal. A bolo to fantastické 7 mesiacov. Som tam spoznal Londýn, robil som architektúru, bol som ovplyvnený úplne iným typom estetiky, to je veľmi dôležité povedať. My sme mali, ja som na Slovensku tak akože tá prvorepublika funkcionalistická architektúra, to bola taká naša hlavná vec. Tam úplne on do toho také africké dával prvky a bolo to fantastické a na tej Kolumbijskej univerzite som bol už potom na Fulbrightovom štipendiu, keď už som ako to vyskončil. No a čo vlastne teda treba človečikovi? Viem si predstaviť, že dá sa aj skôr, nie? Ako je vysoká škola. Či nedá sa skôr na Slovensku? Je nejaká stredná škola, sú nejaké...
Nie, architektúra sa študuje na vysokej škole. Len na vysokej škole. Áno, ale sú také, že sa študuje, že stavebná stredná škola. Tak, okay. To znamená, že na architektúre sme boli my, niektorí ľudia, a potom tam bolo veľa ľudí, ktorí išli zo stavebnej strednej školy a ktorí vedeli v podstate už extrémne veľa oproti nám. Ja mám geodéziu napríklad, to by sa tiež mohla zísť. Mám strednú geodéziu, deskriptívy sme mali tiež polomater. To, že s čím budeš mať náskok, pokiaľ chceš ísť na výšku na architektúru, s čím budeš mať, že najlepší náskok proste. Okrem, dajme napríklad tomu s týmto, alebo z, ja som teda pochádzal z normálneho gymnáziu, ale ľudia zo šupky, ktorí napríklad mali akože alebo scenografii vlastne tiež. No, a to je vysoká škola tiež. To je vysoká škola výtvarných umení, scenografia. A šupka nemá už samostatne scenografiu, ako oni už majú. Neviem, myslím, že nie. Už to je všetko pod VŠMU. No nie, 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 ale šupka mala tiež normálne scenografiu ako. No ako výtvarníctvo na strednej, šupka. Norme. To neviem, to vôbec neviem. Kremnica, napíšte nám do komentáru. Ak ste ešte tam vlastne, je to vôbec Kremnici? Môj svokor chodil do Kremnice. Čo, ale znamená to bratislavskú šupku. Mám otázku od môjho svokra. Musím sa spýtať, lebo on je scenograf v divadle. Musím sa spýtať, kedy pôjde električka popred Slovenské národné divadlo? Je niečo to vôbec, je to vec? Alebo robí sa to si projekt, nie Eurovia? Je to vec, je to reálna vec. Ja už som sa zlakol, že som to dodrbal na dvoch frontoch. U svokra, u vedúceho mesta, ty vole. Je to veľká vec a samozrejme my chceme čím viac električkových trás mať v Bratislave a to je jedna z potenciálnych trás, ktorá ale viacerí ľudia alebo niektorí ľudia si myslia, že to nie je dobrý nápad. No. Ok, to má čo ísť popri popri Dunaji, alebo popri Eurovej? Nie, nie, medzi zadná časť, zadok Eurovej no? a Slovenské národné divadlo, medzi to. No, tak pôjde. Ja by som si myslel, že určite pôjde. Ja som tiež za. Nie, tam je Luka. Tam to námestičko je prednárodný. Áno. Joj, no, však dobre, bola tam Luka nedávno ešte. No, dobre, okej, berieme naspäť, ideme naspäť, len som toto skoro. Čak, ale teraz stavajú tú Eurovej dvojku, že to nemohli pod jedným postaviť? Že už aj rovno električku. No, jasné, no len električku má robiť mesto, takže to je komplikovaná vec a riešime tam. Asi vás nebudem tu zaťažovať všetkým. Práve, že ja by som aj chcel vedieť všetky tieto. Máme strašne veľa otázok od patronov, ktoré sú podobným. No dobré, ale kto natáča? My dvaja, patróny. Ale toto mňa by veľmi zaujímalo, že ako to funguje. Vieš, že vlastne Budeme skákať. Dostaneš kľúč od mesta. Okay. Hej? Vyhral si tie voľby, potom sa ešte budeme rozprávať o tom, že ako voľby. Vieš vyhrať voľby, pokiaľ nie si politický kandidát a všetko toto. Ale v podstate vyhráš voľby a dostaneš kľúč od mesta. Čo znamená, že prvýkrát vojdeš do kancelárie v primaciálnom paláci a akože vymetáš po vtáčnikovi, alebo kto bol? Doležal bol pred jeden z nich? Nesrovnal. Doležal minister dopravy. Fakt, trafil som meno aspoň? Nie, ale iného človeka. Na to, ako veľmi málo viem o politike naozaj snej, tak som dobrý, že Ivo som trafil. Nesrovnal. Dobre, no. A ako, čo ďalej? Si tam stojíš? A ako to funguje? Akože to je to jeden z takých momentov, ktorého som sa bál, že teraz, že čo? Hej, že to, a reálne sa mi zostalo, že zrazu som tam prišiel, odozdali mi kľúče od trezoru, podpisový vzor, všetky veci a zatvorili sa dvere, som tam bol v tej obrovskej miestnosti. Je to veľké mesto. Je to deje sa je tam to strašne mesto. Veľa vecí každú je to tak, sekundu. Každú sekundu. Je to tak. A bolo to dobre, lebo ja som bol na to nachystaný. To bolo moje šťastie, že som sa na to nachystal. Povedz ako. Povedz. Ja prosím. Je to jednoduché. A ja som ako malé dieťa teraz. Ja som povedal jednu vec, že ľudia. To je dôležité, aby som to povedal aj v rámci toho, čo sme sa bavili predtým. Že ľudia sa radi so mnou bavia, nehovorím, že vy dva sa so mnou radi bavíte, ale že ľudia ma radi mi dávajú otázky ne kvôli tomu, že som politik. Ani ja sa necítim ako politik, ale kvôli tomu, že tým, čo robím, by som mal, a ja pevne verím, že to robím, ovplyvňovať budúcnosť aj súčasne od toho, v akom prostredí žijú. Takže veľmi rád to vysvetlím. Hej, ale cez prostredie, čo je absolútne, a je to smiešné, na Slovensku veľmi ojedinelý prístup, že niečo robíš cez prostredie, ktoré je naozaj okolo nás. No, to je ale a nemyslíme tým písmena, ktoré sú napísané na billboardoch na prostredí okolo nás, ale naozajstné veci, ktoré naozaj sú. Vieš, a rozprávam doslova z Bystrického kraja. Ja som toľko počul o opravených cestách, ale za 20 rokov sme ich nevideli. Alebo vieš, čo myslím? Je veľký rozdiel proste
aj niečo hmatateľne vytvárať. A ja teraz nechcem byť hlúpy. Je, určite je extrémne veľa politicko-riaditeľských rozhodnutí, ktoré vlastne nikdy hmatateľne nebude vidno ani tak. A plne to chápem a neodsudzujem. Ale je zrazu vždy ako keby vidno, aj Trnava dajme tomu, alebo kto to dostal toho nového mladého hipster vedúceho, čo začal tak masívne prostredie. Je to zrazu, je to vidno. Zrazu vieš hmatateľne chytiť zelené na námestí stromy a vieš chytiť lavičky, ktoré už nie sú natreté v roku 82. A proste a takéto je veci. To tak, je to tak. A my sa sústredujeme, ja ako architekt samozrejme verím, že to je dôležité povedať, že naše prostredie náš môže formovať. To znamená, že ja verím tomu, že v peknom, kvalitnejšom prostredí sa ľudia k sebe chovajú lepšie a cítia sa lepšie ako v škaredom prostredí. Ja si myslím, že to je absolútne... To hoci, kde ideš do sveta. A keď nie, presne tak. A keď niekto má s tým problém, tak nech si pozrie, koľko ľudí je v nedeľu do obede v IKEA napríklad. Alebo aké obrovské zisky získavajú nákupné nábytky, one, nábytkové obchody. No, lebo ľudia všetci chcú... No, všetci sú vykli. A odpoveď na to sú tam preto, lebo chcú bývať v peknom prostredí, lebo vedia, že v peknom prostredí sa lepšie cítia. To je, a to funguje aj v meste. To znamená, že keď mám ulicu upratanú, čistú, s novou dlažbou, to, čo teraz riešime, dobre zasvete, není tam tma, ľudia sa tam cítia lepšie. My sme robili, že platány na Trnavskom mýte. Áno. Áno, kde sme videli. Kde bola, ja som videl fotku, jak ľudia stoja na slnku v lete. Tam bola lampa jedna a ona mala taký dlhý tieň a ľudia stáli v tom dlhom tieni. Tak hovorím, že... A že prečo tam nemáme stromy a zistili sme, že tam predsa môžeme zasadiť tie stromy. Není to žiadna veda, proste sme to tam urobili a teším sa z toho, že to tam je. No a je to veľmi hmatateľná vec a ľudia akože... No a toto je práve to, čo som chcel ako keby spomenúť, že podľa mňa ja osobne skôr ťa beriem ako architekta, než ako výkonného politika. Úplne úprimne, to skôr beriem ako, že si architekt mesta, než politik. A vec, ktorá mi extrémne chýbala, a už sme sa s dosť veľa ľuďmi o tom rozprávali, Gabčo, v podcaste, že mi chýba ako keby unifikovaný plán Bratislavy od jedného vedúceho architekta. Vieš, ako dostal Gaudí Barcelonu? Alebo niekto dostal Barcelonu a povedal, že OK, ty sa o to budeš starať a najbližších 20 rokov ti to nikto nevezme a on nakresol ten krásny plán a všetky tie ulice majú tie proste námestička a celé to. No a tu ako keby sa to menilo, že buď každú garnitúru alebo každé preboha ešte menej ako 4 roky sa to menilo a neprišlo mi to také konzistentné. A keď ty si teraz začal teda primatorovať, tak som si prvýkrát uvedomil, že konzistentné zmeny, ktoré sú, že robí sa nie len jedna vec, ale robí sa proste na rôznych... Je to výhoda, že som architekt, samozrejme, že ja rozumiem tomu tej fyzickej podstate toho mesta. Akože predtým sme mali primátorov, ktorí boli právnici, profesor matematiky, myslím, že bol pán primátor Vtáčnik a tá architektúra je strašne dôležitá, lebo ja som prišiel do toho s tou vierou, že to fyzické prostredie je dôležité pre nás. A to je dôležité naozaj, ja som rád, že si to všimol, lebo naozaj my tie veci chceme robiť veľmi konzistentne a častokrát trvá rok, rok a pol, dokým my urobíme vôbec nejakú, že, nejakú stratégiu. Napríklad teraz robíme, že novú bratislavskú dlažbu. V Bratislave bude asfalt na niektorých chodníkoch, bude kamenná dlažba v centre mesta a bude betónová dlažba. Ale aj betónová dlažba vie vyzerať veľmi pekne. Okay. Aj v Barcelone na mnohých uliciach je veľmi kvalitná betónová dlažba. A chcel som tú betónovú dlažbu, aby bolo také, že keď sa na ňu postavím a pozriem sa, tak viem, že som v Bratislave. Takže sme navrhli, dali sme navrhnúť nový taký, akože takú štruktúru novej betónovej dlažby. A to všetko strašne dlho trvá, ale pevne verím, že keď príde ten výsledok a postupne tie ulice sa začnú naplňať tými dlažbami, ktoré sú zachytené v našom manuáli, každá ulica, my vieme, prečo tam má byť aký povrch, že to bude mať zmysel. To je pre mňa Barcelona je preto to svetovo number one pre skateboardistov. Celé mesto vieš prejsť s dvomi odrazeniami. Máš smooth, povrch. Oni majú veľa toho. No. Oni sú králi povrchov. Úplne celý čas. Doslova sa odrazíš niekde hore na La Ramble a na Magbu prídeš. To máš aj šťavnicu prejsť. V podstate, musíš mať veľmi terénny skateboard. Sa mi páči s tou dlažbou, kto to mal. Terry Pratchett mal postavu kapitána Elania vo svojich knihách Úžasná zemeplocha, ktorý bol veľmi cynický starý policajt, ktorý celý život šlapal ulice. A
mal tak vydraté podrážky, že po slepiačke vedel chodiť po meste, lebo cítil na spodku nohách. Že kde je? Že kde je? Na ktorej dlažbe sa práve nachádza. Vieš, a tu je roh tejto a tejto, lebo je tu... No čo je tá druhá strana, hej, ty si architekt, staráš sa... Petržalka, vyhral som, čo som vyhral? To niečo... Áno, áno, tak, ale čo je to, že vieš, čo ťa možno menej baví na tejto robote, ak práve nepracuješ na fyzike tohto mesta? Tak samozrejme, ja som architekt a tá politika je vec, ktorá tam je. Hej, že ja mám zastupiteľstvo, ja mám 17 starostov a starostky v mestských častí a strašne veľa ľudí musím presvedčiť o svojom nápade pred tým, ako sa môže zrealizovať. A chápem to, máme tento spôsob demokracie, aj keď je to trochu nevydané, sú mesta na západe, kvalitné mesta, ktoré, kde nie je, dajme tomu, Bratislava má 300 poslancov. Máme 45 poslancov zastupiteľstva hlavného mesta a potom sú každá mestská časť má svoje zastupiteľstvo, kde je od 7 do 20, 35 poslancov. Dobre, je to pre nich finančne výhodné? Koľko má... Není. To sú zoberú zo pár eur, akože to není. Robia to z duše, nie z finančných týchto. Musím povedať, že väčšina, ktorých poznám, to robia kvôli tomu, že im záleží na meste. Nie, lebo máme tu aj ďalších niekoľko 100 poslancov, ktorí... Vo veľkom parlamente. Už to majú lepšie finančné hodnotené. To znamená, že tá politika je na tom zložitá. Nemôžem povedať, že ma nebavila, ale najviac ma baví akože robiť veci. Hej? Že som niečo slúbil, tak chcem to urobiť. Baví ma fyzicky vymeniť priestor. Ale my robíme aj veľmi komplikované veci v mestských firmách, ktoré vôbec nie sú atraktívne, ale veľmi výrazne zlepšia niektoré veci. A to tiež ma baví, ale musím povedať, že mám na to dobrých ľudí. Čiže niekde na západe sú tieto procesy nastavené jednoduchšie, že ty nepotrebuješ presvedčiť 300 poslancov na to, aby sa niekde v iných metropolách sú. Už oni už vlastne prichádzajú k tomu, že to riadenie tých miest je viac robené z centrálneho jedného bodu. My to je to máme. Efektívnejšie. Je to efekt, tak samozrejme, že to je efektívnejšie, lebo predsa ti nejaké peniaze do toho idú, ale proste raz, keď je nejaká vízia, tak sa dá jednoduchšie urobiť. Ale nemôžem sa sťažovať, ja mám veľmi dobrú spoluprácu aj s mestskými časťami, usilujeme sa veľmi dobre komunikovať aj so starostkami a starostami, takže iba hovorím, že mňa by najviac bavilo asi iba realizovať tie nápady, ktoré máme, ale ja ich ešte musím obšlapať po všetkých možných stránkach, legislatívnych, politických, akýchkoľvek, mať na to peniaze. A to sú všetko veci, ktoré sú zložité, ale musím povedať, že mám veľmi dobrý tím, takže samozrejme to nerobím sám. No toto je to tím Valoš, ak to bolo to, tak prišli celé tie voľby a všetko toto, tak to povedz, že kedy prišiel ten nápad, že sa z architekta basgitaristu v kapele, že ideme do tohto projektu? Ja som, napriek tomu, že keď sa pozrieme na súčasnú politickú scénu, tak je to komplikované, keď budem diplomát, ale ja som človek, ktorý strašne je rád, keď kvalitní ľudia vstupujú do verejnej služby. Podľa mňa to je jediná možnosť. Verejná služba, ale verejná služba doslova už akože politika, lebo verejná služba môže byť kľudne tretí sektor a ľudia z VAGU sú človek ohrozený. Ale presne toto, to sú všetko ľudia, ktorých ja akože mám nesmierne v úcte, respektíve je to moja krvná skupina. Yep. Ale verejná služba, myslel som to v tejto sekunde tak, nie v treťom sektore, ale že vyslovene buď v samospráve alebo v štátnej správe, lebo my keď chceme mať, a teraz to bude znieť trochu ako taká agitka, ale je to úplná pravda, že my keď chceme akože mať dobrú krajinu, potrebujeme mať dobrých ľudí, ktorí sa o ňu starajú. Nepoviem, že ktorí ju riadia, ktorí sa o ňu starajú, lebo ja tiež akože viac beriem, že ľudia mi zverili to, aby som sa staral o naše mesto a viac to vnímam ľudí ako svojich klientov, tak, ktorí sa mi skladajú na plat a všetkým nám, ktorí sa staráme o to mesto, ako to, že ja riadím mesto. A to bola dlhá moja diskusia, že nadávame a potom niekto ti povie, no tak ale chod to ty urobiť, keď všetko vieš, jak má vyzerať Bratislava. Že choď, no máme demokraciu. A v nejakom momente som povedal, že ako aktivista tú Bratislavu neviem zmeniť. Bol som na nejaký... Ale robil si dosť. Robil som veľa mestské zásahy, veľa sme robili. Ale nestačilo to, mal som scény, keď proste som pochopil, že tí mestskí úradníci, aj politici... Je im to úplne jedno, ak to Bratislava vyzerá. Tak vymaloval si skoro polku mosta spodnú na zeleno. To všeli, čo sme tam robili, tam takú... Chceš, chlebi de ráno poslanec do roboty, veš pozera sa, most máme inej farby. A veľa sme to robili sme aj toto. A tam Matúš, veš, ja ti vidím. Idem po tebe, kamarát. A
Áno, tak to bolo. A jednoducho som povedal, že musíme... Zistil som, že v iných mestách, ktoré som sledoval, sú politicky, komunálni politici, mnohí boli bývalí aktivisti. A to som si povedal, že... Takže ísť do politiky není zrada toho aktivizmu, naopak je to normálne pokračovanie. A to ma presvedčilo. Je zrada by bola, kebyže prestaneš. Kebyže používaš občiansky aktivizmus ako barličku na to, aby si dosiahol svoje a potom sa na to vykašľaš, lebo si dosiahol, čo chceš a máš moc, tak OK. Ale pokiaľ si ďalej a robíš to, čo robíš, tak to není práve, že vôbec. To je práve, že len evolúcia toho, aby... Ja to skôr beriem tak, že hociaky takéto občianske združenia, aktivity, už aj to, čo u nás sa deje v mojej štvrti, kde bývam. Že 500 bytov, však... 500 bytov. Aj za to ti ďakujem. No, a všetky tieto, vieš, že sa len stretnú a ideme upratať svoj dvorček a popri tom si vymeníme navzájom hračky a protézy a všetko toto. Tak úplne reálne, ja to beriem skôr ako liaheň na budúcich potenciálnych politikov. Nie ako, že niekto stadial, keď vyjde, takže zradí. Nie, práve, že to beriem ako toto je, že hej, jasné. Kde inde by ľudia, sa mali ľudia narodiť politicky, než proste... www.500bytov.sk, to je naša stránka, nášho občianskeho združenia. A tam, áno, ja som tam bol aktívny, ale sranda je, že strašne veľa ľudí to bere, že ja keď som povedal, že idem kandidovať, tak zrazu strašne veľa ľudí v mojom okolí, ktorých si vážim, ako keby... trošku začal odo mňa bočiť, že ty už si ten politik. Hej? Že ty už si politik, ale ja som stále ja, nie som žiadny politik. Ja som povedal, že idem kandidovať, ešte som, ani nie sú voľby. A mám pocit, že v tomto sme sa trochu posunuli, že ako niekto, kto je politik, není, že zrádca. Ten politik môže byť aj normálny, a môže byť niekto, kto ako keby, možno mu nejde len nejakú funkciu alebo pozíciu, a teraz nehovorím o sebe, hovorím aj o veľa iných politikov, ktorí sú zhádzaní do jedného koša ale s inými. Ale musia byť. Musíš byť. A musíš byť viditeľný a musíš byť... Ľudia potrebujú vidieť príklad dobrého politika. To je pravda. Erik Tomáš sa nepresvedčí o tom, že nie sú všetci hajzli. Ja viem, budeš môcť povedať, čo môžeme vystrihnúť. Dostaneš tu na autorizáciu všetko toto. To vôbec nemám problém s tým. Ale vieš, čo myslím? Úplne doslova, je to je presne to. Keď sa budeš pozerať, pokiaľ nemáš dobrý príklad toho, ako to môže byť, nemáš skadiaľ ani len vedieť, že by to tak mohlo byť dobre. A hej, každý politik je automaticky hajzel a grázel. A to sa stále rozprávame ešte o nás. Čo sme vysokoškolskí Na tie vysokoškolskí? Ani nie. Vzdelaní ľudia, ktorí v podstate majú nejaké to kritické myslenie, nejaký ten vek a proste, ale ani sa nemôžeme rozprávať o mládeži. Rozprávame sa radikalizovaná mládež. My už nie sme mládež? Ježiš, no koho sme tu mali? Ježiš, kto tu bol? Pani človeka v ohrození? Mládež je do 30... Nie. Mládež ulice. Mali sme tu teraz pani z Mládež ulice, Andrašikovú. Áno. Do 31. Do 30. Do 30 rokov. Mládež ulice je jednakže super. A do 31, takže nie sme mládež. Ale ja chcem povedať, že pozor, že poznám extrémne veľa mladých ľudí, ktorí sú že fantastickí. Sú motivovaní, presní, proste idú a sú úplne inde ako my v ich veku a oni mi dávajú, že mega nádej. Aj keď ja sa stále cítim akože mladý, no. Ja sa cítim mladý, až pokiaľ nezistím, že o čo všetko sa rieši a vtedy sa celkom som, že halúzny, vieš, akože my sme bojovali za to, aby ľudia mali radi homosexuálov, no. Aby ľudia neboli rasisti. A teraz vlastne bojuješ za to, že je 62. nenávisti. Mm-hmm. Je to rozmenené na drobné a vtedy si uvedomím, že wow, že... Žali, ja všetko toto veril len akože jednu kategóriu a vtedy si uvedom, že okej, možno som starý. Okay. Možno som starý, lebo náš problém bol, že proste niekto nemal rád teplého spolužiaka, tak sme proste mu vysvetľovali, že prečo je to normálny chalan. A teraz je tých nenávistí 60 a ty nevieš, že vlastne okej, že okay, adresujeme to... každú jednu, alebo len tak sa všeobecne povieme, lúpte sa viacej, alebo vieš. Tak vtedy, ale ináč nie. To je dobrý, je to tak. No, ale je to tak. No ale toto je vec. Aj mladí ľudia extrémne potrebujú vidieť mladých politikov, ktorí aspoň chvíľu, alebo koľko je to možné, naozaj napríklad robia to, čo povedali, že budú robiť. To je pre mňa napríklad extrémne dôležité. Vieš, na koľko Béla Bugárov, ktorí sa zlomia v rámci jedného dňa a niečo slúbia ráno, a večer už povedia, že nie, tak nakoniec ideme do koalície s tým smerom a všetky tieto veci. Vieš, koľko dobrých ľudí podľa mňa je treba, aby sa vyrovnalo to, že decko vidí niečo takéto, alebo proste
potrebuješ dvoch dobrých politikov na jedného takéhoto naozajstného proste potvoraka. No, no a koľko vieš, koľko, čo máme ty, ktorý nie si politik zatiaľ? Bo ja si, cítim sa tak. Si architekt lomeno vedúci Bratislavy. A máme ešte na primátorských týchto, ale akože nejdem do tohto, ale zatiaľ to není také, že fakt sa decko ráno zobudí a povie... V posledných voľbách, ale, ktoré skončili, okay, ako skončili, sa hlásila asi, že najviac kvalitných ľudí, to je čo pravda. Si pamätám. To, že tam nie sú, neuveriteľne, podľa mňa sme dokázali, naša možno generácia, alebo staršia, alebo trochu mladšia, dať dobrých ľudí na tej kandidát, sa dali kľúškovať, že fakt dobrí ľudia. Bolo z ekologického... Hips. Pardon. Rôzny. To sa mi kichlo. Ale aj bolo koho voliť tieto voľby, no. Že... Bolo! A všetci sme ich volili a hádaj čo, nedostali sa tam. Možno sme ich nevolili všetci. Bože. Ináč, ježiš, teraz pospravovali Bratislavu, že LGBTI a Boh je trans. Odsudzujem to takisto, ako keď pospravovali, že fuck LGBTI. Podľa mňa to spravoval ten istý typek. Je to možné. Moja najtajnejšia teória je, že to sprejoval nejaký aspoň kúsok vychytralý kotlebovec a povedal si, OK, toto je way to do it. Akože pokiaľ chcem, aby ich spoločnosť nemala ešte radšej, tak to robím ja. To je len, akože to je len, že toto len ti hovorím. To konšpiračná teória Jakuba Lužinu. Moja konšpiračná teória v rámci Bratislavy. Nikdy som neveril, že poviem túto vetu. Oh, Bože. No a počuj, toto Gabo sa pýtal, že teda čo je ťažké a tá politika určite. Viem si predstaviť, že extrémne ťažké musia byť aj staro-novogardové vzťahy, ako by sme to nazvali. Ako toto funguje? No, to bolo tak, že vlastne dlho nikto neveril, že by sme to my mohli dokázať s tým našim tímom Valo. Hej. Akože pamätám si, že aj v tých debatách, ja som absolvoval 20 predvolebných debat s inými kandidátmi a vlastne oni si ma tak akože prvých 15 debat si ma moc ani nevšimali, čo bolo fajn. Ja som si ako húdol svoje a tlačil som to aj náš program, ktorý teraz realizujeme. A takisto veľa ľudí neverilo, že urobíme tie zmeny, ktoré sme urobili, keď som sa stal primátorom. Musím povedať, že firmy mestské, ktoré majú 100 miliónové obraty, dopravný podnik OLO, to je odvoz a likvidácia odpadu, BVSK, tam to boli biznisové skupinky, ktoré to mali rozdelené a iba tam odtiaľ žrali peniaze, brali. Veď toto je vec, že tie peniaze vlastne by malo zarábať mesto, keď je to mesto. Samozrejme. Leasingy aut nezmyselných za milióny eur. Šialené veci. A my sme urobili to, a to som rád, že naše zastupiteľstvo, ktoré máme, nás v tom podporilo a spolu sme to urobili, že sme proste urobili nové vedenia tých spoločností, takzvané krízové manažmenty na prvých x mesiacov, ktoré to začali čistiť a postupne sme posledné 2 roky robili takzvané transparentné výberové konania, kde sme urobili dvojkolové výberové konania na predstavenstvo tých firiem. To znamená, že dneska ja v tých firmách mám ľudí... Len na vedúcich tých firiem. Nie, aj pre CEO, board. To znamená, že áno, to tak. Znamená, že hlavný riaditeľ, finančný riaditeľ, teda to je ekonomický, prevádzkový, dajme tomu, a tam sú rôzny typy, a že dneska máme vedenia mestských podnikov, ktoré môžem povedať, že robia preto, aby Bratislava mala, aby Bratislavčania mali čo najlepšie služby a zároveň, aby sme ušetrili alebo zarobili čo najviac peniazy. No, lebo toto je napríklad vec, ktorú som rozoberal s pani riaditeľkou ZO, potom nie riaditeľkou ZO, dúfam, že už náš späť riaditeľkou ZO. Nevieš, ak sa im to vyvíja? Nevieš, dúfame, že už je naspäť, pani. Slúbili nám, není, že... Není, teda to ešte viem, není? Že není, ale neviem, ako sa vyvíja jej občianstvo. Tak. Znovu získavanie občianstva. Ale s ňou sme riešili presne toto, že pokiaľ máš nejaký, a predpokladám, že toto sú obrovské podniky, ktoré akože zamestnávajú neviem koľko strašne... Bratislava je asi druhý najväčší zamestnávateľ po Volkswagene. No, 1000 ľudí, alebo neviem koľko proste, majú v podstate aj dosť veľký obrat a zárobok, ano. Alebo stratu a niečo, tak tam musí ísť vrcholový manažent. Tam musí ísť vrcholový, extrémne dobre zaplatený manažer, ktorý není menovaný na základe dohody v mestskom zastupiteľstve rôznych biznis skupín. A tak to bolo, dokým sa nebol primátorom. Tak to bolo. Nebol výber? Nebol casting? Nebol casting? Neviem o tom, že bol casting, ale aj základ toho nášho výberu je, že ten človek povie v tom výbere, že ja, keď sa stanem hlavný akože CEO, to znamená, že šéf predstavenstva, urobím toto a toto. A my teda
sa s ním potom bavíme po roku, dajme to po pol roku, že ona musí dať tzv. KPIs, to sú nejaké ukazovatele, ktoré hovorí, či to splnil. Predtým to bolo tak, že ten podnik mohol úplne lahnúť, ale politická alebo kšeftárska dohoda bola, že takto to je, to sú títo ľudia, ktorí tam musia byť a nikto sa odtiaľ nehýbal. Nám sa stalo, že keď niekto niečo nerobil dobre, tak sme podali, ospravedlňujem sa, ale my sme čakali lepší výkon a proste chceme sa s vami rozlúčiť. Aj to sa stalo. A hľadali sme niekoho nového. To znamená, ale že stále tam není osobná zodpovednosť. To ale zo zákona to není úplne ešte schválené. Takže by to bolo. Toto je vec, ktorá mi vadí aj vo veľkom parlamente. Robíš obrovské rozhodnutia o strašne veľa peniazoch, ktoré sa týkajú strašne veľa maličkých životov, ale tebe na tom nevisí kejhák vôbec. Ja chcem aspoň percentuálny. Proste odrbeš kšeft o 100 mega a pokazíš nejaký kšeft alebo utečú kvôli tebe, kvôli nejakej tvojej chybe ujdu euromilióny alebo niečo a je to dokázateľná tvoja chyba, mal by si niesť za to nejakú svoju finančnú zodpovednosť. A ja, neviem, akože dobre, možno je to hlúpost, lebo budeš zase ruinovať dajme inú tomu rodinu toho politika. Na druhú stranu ako Bratislave reálne... Iba morálna zodpovednosť podľa mňa nefunguje. Bratislave ušli reálne veci, ktoré boli kvôli tomu, že nejaký právnik na magistráte nepodal niečo na čas a neodvolal sa ako mesto. Aha, fajn. A to je, že how come? To je how come? Hey, jak sa to vrstať, je to tvoja robota. Z 15-20 ročné veci v kľude. Veľa vecí, ktoré dneska by mohli byť úplne inak, keby napríklad stihol niekto poslať nejaký list niekam. A nestilo sa to. A môžeme špekulovať, či to bola korupcia, či to bolo absolútne šlendrianstvo toho úradu, ale... Aha, Hej, to... No, akože vy sa neodvoláte a tým pádom ja vyhrávam súd a som v pohode a Bratislava ako keby... No, tak sme to prehrali súd, no. A kto už teraz... my to skúmame, že kto sa kedy neodvolal, kto kedy mohol niečo inak urobiť a... Že to je bohu, motherfucker, no prehrad. A ešte prepačte. Povedzme si otvorene, že som rád, že existuje 211, to znamená, že infozákon. To znamená, že je to vec, ktorá niekedy vie byť riadne zložitá, lebo ľudia sa pýtajú akože veci a chcú informácie, ktoré nám trvajú v tom procese ich vyloviť a je to komplikovaná vec na administratívu. Niekedy. To sú tie zmluvy, nie? Môžem vypýtať... Áno, ne, vy si môžete vypýtať akúkoľvek informáciu, ktorá je verejná, hoci akú. To znamená, že vy chcete vedieť, neviem čo, tak vy 211 pošlete a my máme povinnosť vám tú informáciu podať. Problém je niekedy, že tých 211 príde veľa a zrazu veľa ľudí sa venuje tomu, aby odpovedalo na tieto otázky. A potom je úžasná vec, čo... Ja si myslím, že skvelá vec, že sa zverejňujú zmluvy. Pokým zmluva nie je zverejnená, nie je platná podľa zákona. To znamená, že občania vidia absolútne každú zmluvu, kto z toho mal peniaze, aké. A my sme urobili tzv. Open data portál. To znamená, že si môžete všetky naše dáta, ktoré mesto produkuje, tam postupne dávame. Dneska tam máme 13 000 dátových setov. Všetko, čo si len zmyslíte, čo produkuje dáta, tam ide. To sú proste prenajmy. A vďaka tomu vlastne vznikol ďalšia webka alebo taký portál, kde sa veľmi jednoducho dostanete k akékoľvek bratislavskej zmluve. A môžete sa tam pozerať na prsty. Ale tam treba dávať všetko, potom budete mať menej otravovania z toho 211. Nie, my tam dáme všetko podľa zákona. Ale 211 není len o zmluvách. 211 je o tom, že chcem vedieť, koľko ľudí teraz pracuje na magistráte. Co ťa to zaujíma? Ako máš ty veľa času? Že toto je informácia, ktorú si sa rozhodol pustiť zo svojho vnútorného okruhu myšlienok von. Ne, tak ľudia majú pocit, že keď tam je nejak veľa ľudí, že majú pocit, že nejak sa zle míňajú verejné peniaze, napríklad si môžu myslieť. To môže byť. Ale áno, ja sa tiež častokrát... Najskôr zaujíma, že jak sa teraz ulievajú peniaze, keď všetko je takéto verejné. Musí to byť hrozne ťažké. Našťastie to neviem. Musíš si robiť nejaké zmluvy s dinoparkom alebo podobné veci. Vieme my inak zaplatiť týchto ľudí, ak si vravol, že máme nové vedenie, napríklad BVSky a tak. Nie je to vlastne štátna inštitúcia, tabulkové platy? No, vieš, keď tam chceš dobrého človeka, on chce peniaze. My sme samospráva, to máme trošku iný typ platov, aj keď to často býva vec, ale takto, že častá populistická výčitka je taká, že je tam prezamestnanosť, hej? To znamená, že, a to je nezmysel, v Bratislave, keď som sa stal primátorom, okrem toho, že existoval audit pred 2 rokov, ktorý jasne hovoril o tom, že Bratislava magistrát má málo ľudí zamestnaných, človek sa stretol s 10 novými kolegami, dal 5 vied a bolo jasné, že ľudia
nestíhajú robiť svoju robotu, lebo ich je tam málo. Ale populista príde a povie, zamestnal si viac ľudí, míňaš verejné peniaze, iné mesto to s polovicou ľudí robí ešte lepšie. Není pravda, viem presne, koľko majú magistráty iných krajín. Keď chceme dobrý servis robiť ľuďom, tak potrebujeme sériu v podstate normálnych ľudí, ktorí robia bez nejakého veľkého tlaku svoju robotu a robia to tak, že vedia, že niekde tú robotu aj stihnú. Áno, však to je presne... Ja som našiel ľudí, ktorí mali celý stolik iba spisy a vlastne vedeli, že nikdy nemajú šancu tie spisy dokončiť, lebo to je jedno, že vlastne. Hej, že už to bolo tak zle. No a teraz vlastne, a to je to isté aj s platmi. Takže ja chcem stiahnuť kvalitného človeka, toto je jedna z vecí, na ktorej mi veľmi záleží, aby... A to sa nám podarilo, dneska poviem, že kvalitní ľudia aj zo súkromného sektoru alebo z tretieho sektoru išli robiť pre Bratislavu. To bolo môj cieľ. Mm-hmm. A dneska tam mám, musím povedať, že všetko, čo sa nám podarilo, majú najmä dávam za úspech mojim kolegom. To sú, oni sú tí, ktorí... Kľudne menuj. Som rád, že sú, máme naozaj skvelých ľudí a musím povedať, že celý úspech Bratislavy je ich. A strašne... Áno, povedal som, musíme im dať normálne platy. Akože aj musím dať plat, ktorý... Že lebo on môže byť nadšený a môže chcieť robiť pre Bratislavu a miluje tú vec, v ktorej to robí, ale v jednom momente dojde niekto zo súkromného sektoru a ho preplatí, alebo v jednom momente on musí mať normálny plat za to, čo robí, za tú zodpovednosť, čo má. To znamená, že nie sú to samozrejme žiadne extrémne platy, ako sú v treťom sektore, stále nejaký... človek v podstate bez zodpovednosti v middle managemente telekomunikačného operátora zarába radikálne viac ako človek s o mnoho väčšou zodpovednosťou u nás na magistráte, určite, ale sú to platy, ktoré už sú, sa blížia k takému normálu. Hej. No mali by byť... A tí šéfovia tých mestských firiem majú väčší plat väčšinou ako ja napríklad. Mali manažerský plat. Mali by to byť kompetencie schopné peniaze. To je presne to, preto tak. Som vytiahol tú pani z riaditeľku ZO, lebo ona doslova povedala tú krásnu vetu, tak som sa rozlúčila s tým, povedal som si, budem zarábať aj s celou rodinou 4-krát menej, ale proste tá bratislavská ZO mi za to stojí. Ona je tento prípad a my tam máme reálne ľudí, ktorí dneska zarábajú kľude 4-krát menej ako v súkromnom sektore. Ale je tam jeden veľký rozdiel a tomto je tá magická, tá služba pre Bratislavu, že človek robí na niečom, čo pomôže veľkej skupine ľudí. Mm-hmm. A to je, a robí na výsledku, ktorý vidíte väčšinou. To znamená, že ľudia z korporátu prídu častokrát, robia online s ľuďmi na nejakých číslach, ale nemajú akože úplne ten, viete, že tu naozaj, že keď robím stop človekom, ktorý je náš konzultant a má za sebou obrovské skúsenosti s cestami a s asfaltami a so všetkými detailami. A on a zrazu on vidí tú vec, že urobíme dobré, urobíme perfektný manuál, pán Brliť, urobíme výborný manuál, ako sa má asfaltovať, klásť dlažba, všetko. A zrazu vidíme, že bez veľké námahy tá firma podľa toho manuálu urobí pred funusom kvalitnú dlažbu a ľudia sa cítia ako, že OK, lebo tu bol 30 rokov rozpadnutý betón, asfalt a zrazu to vyzerá jak v normálnom meste, tak to je naša veľká odmena. A to ešte nehovorím o tom, že keď mi niekto aj napíše, že ďakujeme, bývam tam alebo chodím tam a zrazu sa cítim jak v normálnom meste, tak to je najlepšia odmena, čo môže mať. Hej? A čo môžeme mať? To znamená, že robiť pre mesto je krásna vec, namáhava extrémne, ale myslím si, že sa to oplatí. Aj keď a v tomto sa to oplatí robiť aj Bratislava, lebo Bratislava je aj malá. Tu keď niečo urobíš, tak cez to potom chodíš, každý deň to vidíš. To je, ale že problém je, pozor, problém je opačný. Že keď niečo nespravíš, tak chodíš okolo toho každý deň. No. To je hlavný môj problém, lebo strašne ešte veľa roboty máme pred sebou a o mnoho viac vecí je nespravených ako spravených. A ja v momente som v robote, keď opustím svoj byt, dom, vyjdem von na ulici a som v robote a vrátim sa z roboty, až keď sa zavrem do nejakej čiernej, tmavej izby, kde nevidím na nič. Takže to je, a preto tak milujem teraz našiť iné mesta. Lebo keď som v inom meste, napríklad v Trnave, kde rád chodím, tak vidím tam... Trnava sa snaží, tiež? Trnava sa snaží, máme veľmi dobrý vzťah samozrejme s primátorom, to je nám s Peťom Bročkom, ale keď vidím rozhadaný smetný koš, tak ho nemusím odfotiť a posielať našim na chat. Pošlite dispečing a hovorím, Peťo, máš tu bordel? Nepokosené. Peťo iba odpíše, že mikromanagement mač, nedoprosenta dalom. Nie, Peťo, on by odpísal, že vráca na svoje predmestie Trnavy. On tak volá Bratislavu. Hej.
Ježiš, poďme na nejaké otázky, lebo však... Ideme pantenolovské otázky? Tak postupne, budeme to tak akože... Ideme mixovať? Dobre. Prešmardávať. Začnite tými, čo ste si povedali, že mi nedáte. Že aha, dobre, tak kedy bude zjazd, výjazd Bajkalska prístavný? Lebo slubo, válo sa to ASAP, ale trvá to najdlhšie. Áno, ďakujem. Počkaj, najprv to mne povedz, ktorá to je. To je z prístavného mosta. Prístavný most, no Bajkalská prístavný, tam celé vlastne celý ten prístavný most, jak je... No okej, okay, už len tam ako potom ideme ku vám do tých biskupíc, čo je to? Postupne sa to dokončuje. To je, to je ešte Bratislava? Ne, to je dôležitá vec, že to nie je investičná akcia Bratislavy. To je, áno, to je štát, štátna. To je štát stava, takže nemám nad tým ja absolútne žiadnu moc, my sme len radi... Keď vidíme, že ministerstvo dopravy robí všetko preto, aby to čím skôr bolo a v čo najlepšej kvalite. A dúfam, že to bude čím skôr, lebo už to potrebujeme. A štát to stáva cez nejaké firmy, také, že ako, firma ako to váhostav, stáva, alebo nie, či nie, toto už... Konzorciu, konzorciu, 4-7. A stávajú jak dráci, musím povedať, že ja chodím tady to pravidelne, lebo ja tam bývam, chodím aj pešo pozadu, kde tam ľudia nevedia, čo vyrástlo. Gabo chodí pešo stadial to ku sebe domov do Biskupic. To je normálne, to je jeho deal. Alebo bicyklom. Bicykel, a stáva jak draci, ale je pravda, že už to malo byť, ale tak akože ktorá stavba na Slovensku mala byť a aj skutočne aj bola vtedy, keď ja som minule vymyslel pre Váhostav claim. Aj cesta je cieľ. Lebo vieš pre nich je to. No a potom je to, že... Hlavné moto nášho dopravného podniku je máme spoločný cieľ. Oh, čo je veľmi pekné, mne sa to veľmi ľúbi. To je pekné, ak ste sa vyhnuli tomu, že sú deravé cesty. Bolo to veľmi pekné, keď sme dali naše autobusy na dispozíciu na očkovanie, na testovanie a proste svietil tam to, že máme spoločný cieľ a myslím, že to bolo veľmi pekné. Santa bus doteraz stojí sa mi zdá ináč. Ale to je súkromný, to nie je náš. To je ten, čo stojí tuto pri miletičke, Santa bus, ten stojí furt. Oni mali veľmi takého veľkého SBS-ka, ktorý sme štipali zotestovať. Tam bol, že proste bol strašný, bol veľký a úplne som sa bál. Dobre, pantheonovská otázka. Gabčor? Ja, to je od toho istého. Nešlo by Gagarinovu aspoň poriadne vyznačiť stálym značením? Áno, chceme Gagarinovu. Gagarinovu chceme rekonštruovať celú. Ako v momente, keď sa ešte viac otvorí práve tá cesta R7, že bude viac nápojená a bude to viac fungovať, to znamená, že budeme mať Gagarinova menší tlak. Chceli by sme ako keby v tej zóne popracovať určite. Jasné. Dobre, vieš čo, drahý Pantenol, keď si to teda zmenil ty vole na dopravný servis, tak vieš čo, toto ale... Naozajstná otázka. Ako veľmi je Bratislava poddimenzovaná na počet aut, ktorý bude teraz a najbližších 5 rokov? Už teraz všetci vieme, že je to málo. Alebo povedz mi, či to tak je... 2009 bolo v Bratislave prihlásených 90 tisíc aut, tesne pod 100 tisíc aut. Okay. Dneska máme skoro pod 400 tisíc aut prihlásených. To znamená, že teraz si porovnáme počet... A to sú prihlásené? To sú prihlásené. To môže nerátame byť... Franka, áno, tvoje, štyri... To sú ľudia, ktorí majú prihlásené značky v Bratislave. Mm-hmm. A teraz si zoberte, že ako veľmi sa rozšírili naše ulice za ten čas. No nijak. No niektoré nijak. Práve, že zjedli ich ešte. To znamená, že, ako keby bez toho, aby som bol nejaký genius, mi je jasné, že musí byť, že takto. A všeobecne na svete je jasné, že čím viac ciest, znamená čím viac aut. Tým viac aut. Preto napríklad v New Yorku robili to, že Broadway, ktorá ide v tej New Yorkskej mriežke s krížom, oni ju začali vyškrtávať, oni z nej urobili pešiu zónu, akože oni mnohé cesty proste povedali, že nebudú na nich jazdiť auta, lebo zistili a rok zbierali dáta z New Yorkských taxíkov, 12 tisíc, že vlastne sú aj iné cesty, ľudia si nájdu alternatívne cesty a konkrétne viac križovatiek robilo, že tá doprava bola pomalšia, veľa dôvodov. To znamená, že jedinú odpoveď, ktorú mám na riešenie dopravných zápch, každý potrebuje niekedy auto, každý používame auto, vôbec nechcem nikoho nejak kulpabilizovať alebo obviňovať, že používa auto, vôbec je to normálna vec. Ale ak je tam tá možnosť, ja chcem ľuďom, a tvrdil som to v predvolebnej kampani a tvrdím to teraz po 3 rokoch alebo po 2,5 roka, ak som primátorom, aby mali možnosť sadnúť do kvalitnej mestskej hromadnej dopravy. A veľmi sme boli dobre rozbehnutí, lebo sa nám darilo ľudí presiečať, ale došiel COVID, ktorý nás samozrejme zastavil. Ale dneska máme električky, ktoré sú rýchlejšie ako predtým, budeme mať 70 nových autobusov. Teraz fakt?
Áno, áno. Super. Kúpujú, do konca roka pôjde 40 nových autobusov. Krása. Budúci rok ďalší. A dneska sme ohlasili, že ministerstvo nám dáva peniaze na 30 nových električiek, ktoré do roku 2022 do konca, alebo na začiatok 2023 prídu. To znamená, že alebo napríklad mám záväzok, ktorý splníme, že počas budúceho roka budú mať všetky perspektívne vozy MHD. Perspektívny voz MHD je ten, ktorý ešte má nejakú životnosť pred sebou. Autobusy sú menej životnosti, električky dlhšia životnosť. Budú mať namontované kamery a klímy. Všetky. To znamená, že robíme na tom, aby ľudia... A samozrejme, my zväčšujeme intervaly, to znamená, že teda znižujeme intervaly. V Karlovke dneska v špičke máte každé 2-3 minúty máte električku smerom do mesta. Mm-hmm. A proste pridávame nové trasy. Keď sa robíme na tom, aby tu bola táto možnosť. Nepoznám inú možnosť. Ešte samozrejme veľká možnosť, na ktorej robíme, že mať bezpečnejšiu cyklodopravu. Ale to musím povedať, že z tých našich sľubov, čo mám, tak tento nám nejde. To, lebo na to veľmi, treba veľmi aj slušných cyklistov. Tam je veľký problém, že ešte na Slovensku nemáme vôbec vychovaného cyklistu. U nás není amsterdamský cyklista, ktorý... U nás cyklista... Ale v Amsterdame cyklista je v pohode, lebo je na segregovanom chodníku. U nás je málo toho. Pozor, tuto treba otvorene povedať. Tu, kde sa možno nachádzame a nenachádzame, možno niekde v okolí a možno nie, sa nachádza veľmi dlhá a krásna alej, mm-hmm, ktorá má v strede tie dva cyklopruhy a každý jeden deň stretneš milión ľudí, ktorí idú na bicykli vedľa po chodníku. Jasne. Máš to dosť, to je len o tom, že akože to musíš len všeobecne a dlhodobo sa to proste musí vychovávať. Celé to je o nejakom akože spolužití. No. Jo, tak, akože, to je proste... Ale to... základná vec, akože ja poznám strašne veľa ľudí, napriek tomu, že som povedal otvorene, že v tej téme sa nám nedarí, makáme na tom, ale poznám veľa ľudí, ktorí sa boja viac cyklistov ako aut. Pretože cyklista na chodníku vie byť tiež niekedy... A to znamená, že a teraz kolobežky. A kolobežky, to je to znamená, že tolerancia musí byť na obidvoch stranách, no, ale samozrejme... Ale tiež podľa mňa to začína infraštruktúrou. Lebo na infraštruktúru sa každý môže vyhovoriť. Mm-hmm. A vyhovorky sú tá prvé, čo ti dajú, vieš, človek v aute... Bude nenávidieť toho cyklistu na ceste. Áno. Cyklista na ceste auto. Strašne nemá rád auto, tak ide na chodník, kde on ako tá väčšia vec bude nenávidieť toho chodcu. A proste toto. A každý jeden z nich je bohorovne vo svojej hlave v práve, lebo tá není na to infraštruktúra, není miesto. Preto ja mám právo vytrúbiť jeho, on má právo ísť na chodník. Prečo ten východniarský prízvuk? Čo? Prepač, to bolo! Som rasista, prepačte, som rasista. Prešli sme, ale bratia sa aj mesto všetkých, takže ja nemám problém s východniarským prízvukom ani na sekundu. Podľa mňa to začne infraštruktúra vždy. Áno, lenže v momente, keď tá infraštruktúra je, tak ten cyklista nemusí chodiť po ceste a nemusí ani na chodník. Áno. Mm-hmm. Takže je to na nás, my makáme na tom, aby bolo čo viac cyklistické infraštruktúry a pevne verím, že sa to podarí, bohužiaľ, ale globálne oteplovanie je stále viac možností, akože používať ten bicykel. Okrem iného máme lepšie podmienky ako Dánsko, ako Kodaň alebo Amsterdam, u nás je teplejšie, tak stále verím, že tá doprava sa pomôže, že Bratislava bude cyklistické mesto. Len to trvá. Mala by byť, lebo reálne akože my všetci ostatní v autách už tie zápky... Tak by si sadol na bicykel. Ja chodím pešo. Tak som si život postavil, že všade to mám na pešo. Ale tie zápchy v Bratislave sú dlhšie a dlhšie. Ten interval sa proste predlžuje. Ja kedysi boli ráno zápchy, nie? Že od tej 7. do 9. Áno, no. Teraz už máš od cca pol 7. do cca 10. Ešte kedy o 3. keď idem odtiaľ do Podunajských, tak už je zápcha. Teraz je leto, takže to sa až tak neráta. Ale čiže hej, to sa bude musieť, lebo už sa nedá sa zväčšiť. A počkaj, staré mesto sa nedá zväčšiť. My nevieme posunúť šafko. Otázka. Metro? Metro je úplne otvorené, že poviem, že je to utopia. Že je to utopia. Nie na to peniaze a nie sú na to ľudia. Tí ľudia, ktorí tu máme, to nezaplatia. A dotovať to stojí strašne veľa peňazí, ale hlavne my nám štát nedal ani na to, keď nám v covide vypadlo 25 miliónov v dopravnom podniku. Štát nám na to nedal. Mm-hmm. A teraz akože my sa bavíme o miliardách. Takže... Ale ani to není na počet ľudkov, to není. Metro sa neoplatí, pokiaľ nemáš 700, 600 tisíc, či koľko je, to sú tam nejaké prepočty, ako by to mohlo byť, ale ja musím povedať, že radšej investujem energiu do niečo, čo je reálnejšie. A myslím si, že úplne som poviem a hovorím to roky, metro není reálne v Bratislave. A jak dopadlo šítanie teda?
Obrovská veľké napätie. Ježiš, my sme ti robili kampaň túto. Ja som sčítal som sa všetko, alebo to bolo toľko otázok. Preč, koľko kolien mala tvoja matka predtým, než sa vrátila z 12. počas 4. mesiaca? To boli šialené otázky. Ale my budeme vedieť na konci tohto roka. Áno, tak vieme. Ja tiež čakám. Je to trochu akože diskusia, alebo bude so štatistickým úradom. My dneska vieme, že v Bratislave má prihlásený trvalý pobyt vyše 500 000 ľudí, 530 tisíc ľudí. To vieme, lebo mestské časti majú matriky a majú presný zoznam ľudí. A chceme, aby to štát uznal. Štát sa tvári tak veľmi indiferentne. Zrátali sme sa o mnoho väčšom počte, ako som rátal. Zrátalo sa 86% Bratislavčanov, čo je strašne veľa. Samozrejme, tam sa potom dorátávania robia, všetké štatistické úkony. Ale my vieme, podľa operátorov mobilných dát, vieme, že v Bratislave spáva, niektorí tvrdia, že tá najrealistickejšie odhad je 600 000 a ten najdrsnejšie je 700 000 ľudí 5 krát do týždňa spáva. Mobilov tu býva. To znamená, že my máme mesto, kde dajme tomu, že dobre, povedzme si, že 600 000 ľudí reálne žije cez týždeň, aj keď si myslím, že je to viac, ale peniaze dostávame na 439 000 ľudí. Znamená, že to je akože ďalšia výzva. Lebo toľko ide cez víkend. Akože, asi je. Hej, no akože toto je, ja napríklad otvorene to poviem, ty si prvý človek, čo ma prinútil si urobiť túto naozajstný pobyt. Trvalý pobyt. Áno, bol som tu od 14 rokov v Bratislave. Od 14 rokov bolo to, to je 16. 16 rokov som tu poctivo krásne parazitoval. Spokojný a šťastný. A potom som si kvôli tvojej parkovacej politike musel vystať. Iba málo, krátko mi to trvalo. Asi 7 dní som bol na tom všeobecnom úrade príjeme. Vieš, tam pokiaľ som dostal všetky tie značky, jo, než akože to bolo hrozné. Ja som nemal ani jeden papier od auta, nič. No. A pokiaľ som si to vybavil. A normálne som, hej, a som trvalým občanom, už som teda obyvateľ. Tak sa teším. 500 bytov a toto všetko. To ako toto zobrali ľudia? Viem, že určite... Tak mali sme, pozor, v spote sme mali Lásicu a Šbírku. No nie, myslím parkovaciu politiku. Takže ja že ščítam, nejako sa obrať, nech nutíme ščítovať sa. To není ľahké vôbec. To není, to je... Viem si predstaviť, že ľudia... Ja sa dosť akože bavím s inými starostami z rôznych miest a obcí na Slovensku, ale hlavne vo svete. A máme taká, že hitparáda, sme si mi robili srandu niekde, že najhoršie je samozrejme zvýšiť dane. Najhoršia... Hitparáda najhorších vecí, čo môže komunálny podnik politik robiť je, a to bohužiaľ sme museli urobiť, takže to mám za sebou. Nie som na to hrdý, ale som rád, že sme ako keby... Si zvyšil dane? Áno, áno. Komu, mne? Z nehnuteľnosti, nie. No áno, mám nehnuteľnosti. Áno. Tak to je dobre, evidentne si OK. A donútiť ľudí inak zmeniť návyky, inak parkovať a platiť za to je tiež veľmi komplikovaná vec. To znamená, že ona... To je vec, ktorá mi nemá ako priniesť žiadnu popularitu, nemá priniesť žiadnu slávu, to vôbec ne. Ona mi môže len uškodiť, ale je dobrá pre mesto. O tom som presvedčený, že je to dobrá vec pre mesto. A sú ľudia, ktorí mi hovorili, Matúš, posun parkovaciu politiku po voľbách, kašli na to teraz a tak. Lebo to ťa akože, to ťa v voľbách môže zabiť, ale... Proste je to správna vec a potrebujeme ju čím skôr. A ako to funguje? Majú rôzne časti rôznu? Alebo ako to... ja len viem, že som si nalepil nálepku na auto. Od 1.10. už bude jedna parkovacia politika. A postupne... Unifikovaná pre celú Bratislavu? Nebude úplne unifikovaná. Mestské časti samozrejme majú nejaké svoje parkovacie zóny a tak ďalej. Pretože Alka 500 by to staré mesto, už má napríklad staré mesto veľmi dlho. A kde to veľmi dobre funguje, by the way. Ale je strašne veľa iných neregulovaných zón, kde prichádza táto naša mestská parkovacia politika. Postupne prebereme aj tie ostatné. A funguje to veľmi jednoducho. Ľudia zaplatia relatívne málo peňazí za ročné parkovné pre jedno auto. A my pevne veríme, a sme o tom presvedčení, že budú môcť lepšie zaparkovať, lebo všetci tí, ktorí v tej zóne nebývajú, tam nebudú môcť parkovať. A keď tam budú chcieť bývať, môcť parkovať, budú platiť o mnoho viac ako ten, ktorý tam býva. A stane sa to, že vlastne ľudia prídu domov a budú môcť normálne zaparkovať, ale zároveň my robíme to, že všetky parkovacie miesta budú musieť byť legálne,
To znamená, že všetky tie parkovacie miesta na chodníkoch, uh-huh, kde je moc úzky chodník, to je vec, na ktorú... Tí autičkári sú strašne hluční, ale je potom je veľmi tichšie, ale o mnoho väčšie skupina ľudí, ktorí proste chcú iba hovoriť, že ja by som iba chcela vedieť kočikom prejsť po meste. Mm-hmm. Nemôžem, lebo sú všade a plus auta. Vyzerá to šitne, to je celé. A vyzerá to strašne. Vyzerá to šitne, nikde nemáš žiadne mesto. Vyzerá to šitne a nikde nemáte iné mesto, ktoré má tak voľný zákon, kde sa toľko parkuje na chodníku. Mm-hmm. A musím povedať, že veľa ľudí, keď príde na Bratislavu, mi často hovorí, že krásne mesto, všetko, ale že vy máte auta na chodníku. U nás to je nelegálne 20 rokov. Mm-hmm. Ja, že no, u nás to je legálne, pokiaľ necháte meter a pol a tak ďalej. Áno. Na druhej strane strašne veľa ľudí od toho závisí a ja keď im to auto zoberiem na tom chodníku, tak zrazu nebudú môcť vedieť dobre zaparkovať. Strašne citlivá vec. Skúšame ísť na to pomaly, postupne. A toto je prostor v každom proste našom európskom staršom meste, vieš. Toto sú veci, ktoré sa dajú riešiť, kde niekde môžeš postaviť nejaké parkovisko. Ale tu nemôžeš... Komunálni politici no, riešili... Nemôžeš posúvať 500-ročné alebo 100-ročné budovy. Áno, ale múdri politici v iných mestách riešili, keď nebolo ešte toľko aut. A to je ďalšia vec, samozrejme. My sme posledné hlavné európske mesto, ktoré nemá jednotnú parkovacú politiku. Mhm. Tak akože potom jasne, že ideme do iných miest a hovoríme, že ja som bol v tom meste a to bolo perfektné. Ale ja si myslím, že išiel som po chodníku, vydláždenom všetko. Ale zase akože pamätám si prvý zájazd do Prahy, keď sme išli s Gabko, pamätáš, keď prvýkrát sme išli do Prahy a boli tam tie modré pruhy? Ježiš, no a manažer pol hodinu iba išiel, boha, boha. Chudačisko. Áno, lebo tam je parkovacia politika. Nevedel, čo sa deje, volal do divadla, vieš, divadla museli vysvetliť. Ja si myslím, až do tej strašne olenivosti niektorých ľudí. Ja to vidím som si nedovolil povedať. Častokrát je to o tom, že niekto proste chce, potrebuje vyniesť nákup, ktorý je veľký a nemôže ísť cez spolku ulice, hej, že nikdy, ja sa nikdy neodsudzujem tých ľudí vôbec, to by som si nikdy nedovolil a skúšam sa totálne vžiť do tých situácií. Vlastne naša rola, nášho tímu je pochopiť čo najlepšie životné situácie ľudí, čo není zložité, lebo my sami sme ľudia, ktorí žijú v Bratislave, máme tie životné situácie a uľahčiť im život. Ja. To je hlavný návod. Jedna naša poslankyňa, Monika, ktorú pozdravujem, povedala, my sme tam filozofovali a ona hovorí, že pani, ale že to je iba o tom, že uľahčiť ľuďom život. A ja hovorím, že ty vole, tak ja som ešte nepočul lepší návod na to, čo máme robiť. Takže uľahčiť ľuďom život vo všetkom. Hej, no ale je to zložité napríklad, keď uľahčuješ život ľuďom, ktorí napríklad ani nežijú v tvojom meste a prídu ti zapchať polku na meste a zablokovať dopravu. Áno. Stalo sa to, pamätáš, to bol... To môže minulý týždeň, pamätám si to. Ja som ti celý ten víkend písal, že halo, dojdeš do toho podcastu, halo. Sedel som v dodávke s Tomášom Hudakom a hovorím, no ten Valo, ten už si myslí, že ten je vedúci vesmíru, celý čas sa mi neozval. Ospravím sa. A Tomáš iba, že ty retard, že vieš, čo sa deje v Bratislave? A okej, dáva to zmysel, tak ja budem tiško a počkám, pokiaľ nebudem. Ale ozval som sa potom. Ježi, samozrejme, jasne. Sorry, že mi to tak dlho. My sme vtedy s Tomášom aj nahrali video, že my sme obsadili vtedy v Banskej Bystrici dôležitú križovatku. Áno, tú ulicu tam v lese. Toto prosím ťa, je celkom zaujímavá situácia, lebo tebe niekto obsadil ti mesto. Akože aj nám obsadil mesto, ale my nie sme vedúca pozícia. Ale ty si vedúca pozícia a akože dobre sú tu vedúcejšie, je tam pani prezidentka, sú tam všetci tí, dajme naše tomu... Naše sú tu vedúcejšie. Sú tu vedúcejšie postavičky, ale stále. Akože niekto ti obsadí mesto a čo bolo tvoje konanie? Voláš policajtov, prečo nekonajú? Alebo takže. Vieš mi spraviť, že minútu po minúte, čo ide tebe v hlave? Vieš, ako je to radi... Vieš, ak to, ja som, akože som... to riadiace centrum, kde si sa fotil, že očakávame sneh? Áno. Existuje niečo také v tejto variante? Samozrejme. A je to jednoduché. Prvé momenty to človek pozrie a hovorí, že kedy už nastúpia policajti. A potom samozrejme... Aj mi bolo niektoré veci vysvetlené, aj niektoré veci rozumiem. Nám veľmi záleží na dobrej spolupráci. Máme dobrú spoluprácu s Krajskou políciou Bratislavskou. A argument, že vlastne robiť im tú službu, že nechať ich natáčať videá, ako ich tam vláčia po dláške a tam s nimi bojujú, je podľa mňa dobrý argument, ale 8 hodín zablokovaná doprava v Bratislave nemôže byť a som rád, že nasledujúci týždeň to policia vyriešila v podstate okamžite. Polepšili sa. Takže... Ale toto je moja otázka. Ja nemám vôbec problém s tým protestom, pokiaľ by bol slušný a neomedzoval iných ľudí. Každý má práve sa právo si povedať svoje, či sa nám to páči, alebo ne. Ja nesúhlasím s tým, ale majú právo
protestovať, máme to v ústave. Nie, každý sa môže hrať, ale nemôžeš zastaviť nemôže dopravu a tieto veci. Nemôže ovplyvňovať život iným ľuďom. A musím povedať, že Bratislava to ovplyvnilo. Že bol tam pán, ktorý viezol syna do nemocnice. Bolo tam rôzne prípady. Bolo tam veľa pruserov a ja pevne viem, že sa to nestane. Ja viem, že Tomi nohu tak strašne prskal. V zadávke strašne prskal. Len chodil, len sa otáčal a ukázal video. Opluli ženu! A ja viem, že hej, Tomi no, toto je, my vieme. Toto je... A za ticho 5 minút urobili toto, že my vieme, Tomi. To je ďalšia vec. To bol agresívny dáv, ktorý akože vylial vodu alebo nejaký tekutín na niekoho, kto tam len prišiel autom. Po reportérom. Áno, moja otázka je, a to... stále ešte je výnimočný stav? Či už nie? Myslím, že nie. Dobre, tak už nie je výnimočný stav. Stále, počas pandémie COVID-19 nie je oplutie niekoho, ale že ohromný útok so zbraňou? Opluješ človeka v čase... Logiku to dáva. Pandémie, logiku to dáva. Je akože, haló, máme nosiť rúška a všetko toto, umývať si ruky. Keď niekomu dáš a máš AIDS postihnutie a pichneš si krv a pichneš mu to do oka, alebo takto mu otrieš sliznicu, urobil si trestný čin, že si mu dobrovoľne na toto. Len sa pýtam, pani. Dobre, moja otázka je... To sú témy, ktoré... Ktoré my už nie som expert, musím povedať. No nikto, ale... Nie som expert. Polícia si polepšila potom, ako si ich poprosil, alebo sa polepšili sami od seba? No tak áno, my sme samozrejme akože apelovali na to, že toto není možné, aby to takto bolo. Ľudia apelovali na mňa samozrejme. Ja vždycky bojujem za Bratislavčanov a Bratislavčanky, ale myslím, že to bolo všetkým jasné. Akože tá reakcia ľudí, iných politikov bola jasná, že polícia toto není v poriadku. Akože toto určite nie je v poriadku. Takže si myslím, že to potom dopadlo lepšie a dúfam, že akože je to veľmi delikatná záležitosť. A dúfam, že to ale bude dopadať dobre vždy. Dobre. Poďme, počkaj, ja mám ešte takú otázku, keď už, poďme toto už preč, k iným otravným veciam. Čo si, ja nechcem ani pauzu, natáčame stále. A je tu otázka, že kde udelali súdruzi chybu s komárama? Ježiš, komáře! Počkaj, idem, na toto si zoberiem elektrický ikon. Keďže sme pri otravných veciach v Bratislave. Lebo ty, pokojne hovorme, ten sa vráti. Okay. Lebo ja si pamätám, že tak ešte pred doma týždňami bol strašne krásny pokoj. Tu nebol ani jeden komár. Tu bolo tak dobre. A teraz sa nedá byť 15 minút vonku. A teraz je to dobre už, ne? Včera to nebolo moc dobre. Ne. Ja som bola... Chodím teda poctivo sa vydať, vystavovať, aby som vedel, aké úroveň... Takže, poprvé, že komáre sú súčasťou prírody. Je to tak, áno. My prírodu vieme kontrolovať len z nejakej časti. A okrem iného je tu jasná zmena klímy, ktorá hovorí o tom, že veľa prší a potom je veľa teplo napríklad, čo je úplne ideálne na komáre. No nebude už lepšie s komármi. Čo sa týka len, kebyže to necháme tak, nebude lepšie. A my máme, možno ste videli našu kampaň, takú tú Rambo, kde bol a tak, že akože komando na komáre. Strašne veľa dobrých dobrovoľníkov máme, fantastická vec. Ja už som to dvakrát šťastný, písal, že kde sú. Kde normálne ľudia ako keby chodia a pozerajú všetky možné vodné plochy. Máme 1000 miest v našej aplikácii, máme 1000 miest určených, ktoré treba kontrolovať. Keď tam nikto nebol 5 dní, tak sa tá plocha vyfarbí na červeno. A vieme, že tam má ísť nejaký dobrovoľník to skontrolovať. Náš princíp je, že nepoužívame chemický postrek. Je jednak v Rakúsku zakázaný tento konkrétne, lebo má karcinogénne a rôzne iné účinky na ľudí aj na iné súčasti prírody. Ale jednak ľudia, ktorí sa do toho vyznajú a aj žijú pri Dunajmi, povedali, že to nemá žiadny efekt. Že to je skôr taká... Jasné, ako... že také bububu. Ten rozdiel toho postreku je ten, že on išiel na živé komáre, my likvidujeme tzv. BTI larvy. Mm-hmm. A my musíme vedieť, kedy tie larvy sú v stave, že kde sú. A my sme strašne veľa na začiatku, hlavne júna a júla, toho sypali, že veľmi veľa. Ono to je v prírode neškodlivé, škodí to len larvám, to znamená, že máme dron na to, máme dobrovoľ. Máte naš... dron? Lebo ja som videl len také, keď zakrmuješ na kapre. Dron, obrovský dron. To má, on má nosnosť 30 kg, má takú obrovskú bandasku a odtiaľ to rozprašuje, tam nevieme sa všade dostať. Máme firmu s dronom, teda není to mestský dron. Dron, ktorý odnesie 30 kg. A pokým bolo číslo normálne, pokým bolo počasie normálne, klasické počasie, tak sme to zvládali a mali sme ich pod kontrolou a my to kontrolujeme, že sú larvy, dá sa BTI, skontrolujú sa, nie sú larvy. Naši dobrovoľníci prídu, majú žufanky. Počet lariev v žufanke cca odhadnú, máme na to školenia a potom prišli záplavy,
To znamená, že vysoká áno, voda hej, z Rakúska. Dunaj, no. Zaplavili sa, urobili sa nové mláky, veľké, akože ramena sa zaplnili, do toho zasvietia slnko a mohli sme sypať koľko, aj sme sypali veľa. Tie komáre sú cítiť. Myslím, že tá situácia nie je tak katastrofálna, jak bola minulý rok. To určite a musím povedať, že som hlboko presvedčený, že keby sme nemali tento dobrý tím, ktorý rieši tie komáre, tak tá situácia je radikálne, radikálne horšia. A... Treba na tom kapitalizovať. Treba ich odchytávať, tie larvy, a následne predávať do chov produktov. Do akvaristiky. Nejdem do toho. Aj som uvažoval. Ďalší biznis plán, ktorý štát odmietol. Ja neviem, prečo sa mi to deje. Nejdem do toho. Sorry. Si predstav, že chlap v akvaristike náhodou nepredá proste a ráno dojde do roboty. Tam 1000 vyliehnutých komarov na neho čaká iba, že shit. Toto je dobrá otázka, to sa mi páči. Dáme rybka. Lebo zaujímavé mňa, že určite to bolo s kapelou občas divoké. Nebal ste sa, že to ovplyvní vašu politickú kariéru? Áno, toto bol veľký okruh. Áno. Veľký okruh fakt? Otázok. Aj toto je okruh, ktorý už sme sa pýtali Laskyho, keď tu bol ako náš štvrtý host. No. Či my sme začínali, skoro sme mali my sme ho mali veľmi skoro, vtedy sme ho zobrali ako zástupcu celej hudobnej scény, lebo sme nevedeli, ako dlho vydržíme. Okay. A preto sme chceli mať, že kto za všetkých hudobníkov, že Lásky ho pozná. No a vtedy už sme sa na toto pýtali a povedal, že máme sa teba spýtať. Čiže... Áno, tak poprvé, že ja som abstinent, to znamená, že nemám žiadne zážitky, kde by som o sebe moc nevedel. A po druhé... A si abstinent dlhodobo? Odkedy dlhodobo, si abstinent? Odjakživa. Odjakživa? Nikdy nepil. Nie. Si traumatický abstinent? Nie si. Nie, ja ani nesom abstinent. Ja som nikdy nezačal piť. Tak. Ako keby, to znamená, že mňa... Ani ochutnávka bieleho vína? Všetko som ochutnal, tak toto mi nechutí, toto ma páli, prebha pivo je nechutné. Ja mám rád iné nápoje a proste nejakým spôsobom nikdy som nepotreboval na to, aby som sa zabával konzumovať alkohol. Mm-hmm. Že to perfektne vedel zabaviť. Musím povedať, že jak som starší, tak už mám rád aj také, že iba tak sedím, že nemusím že niekde žurovať. Alebo kebyže to bol Lásky, on mi povedal, že odkedy ma pozná, asi len tak rád niekde sedím, že nejsem nejaký že žurovník veľký. Ale samozrejme, že s párom sme zažili výborné veci a na druhej strane to boli zážitky, ktoré patrili k môjmu veku a k dobe, v ktorej som a v tom, čo som robil. Ako primátor je nejaká verejná funkcia a ne, že by som sa choval nejak výrazne inak, ale napríklad nedám si... Minulé raz som mal, keď som začal, ako prvom, mal som oblek a mal som... Na bosom som si dal topánky. Mm-hmm. A ľudia to veľmi zle prežívali. A to znamená, že teraz si dám na to pozor, hej. Mm-hmm. Alebo mal som oblek v teniskách a ľudia mi písali, to nemôže byť taký primátor. Ja že OK. Akože netvárim sa, že nie som primátor. Viem, že to je funkcia, ktoré ja dlžím, lebo to je nejaká funkcia, ktorú bude robiť niekto po mne. Ja. Prichádza s uniformou, povedzme si otvorene. Prichádza s nejakou uniformou a zároveň jej chcem dať tú hodnotu, akú má mať, lebo primátor má mať nášho mesta, má mať nejakú ako hodnotu tá funkcia a ja ju chcem dať. Takže nerobím nič na silu, ani nič, čo by sa mi nepáčilo, vôbec sa nemusím nejak premáhať. Je to úplne prirodzené pochopenie tej funkcie. Netvárim sa, že to není nejaká funkcia. A na druhej strane, keď som s parou, tak zabudám, že som primátora. Mali sme toto leto fantastické koncerty a myslím, že skáčem trochu. Teraz ste hrali Atmosféru na posledné. Áno, mali sme na Tykšaku, sme hrali Atmosféru, sme hrali. Tam bola moja pani, najväčší fanošek, samozrejme, pari. Tak veľmi pekne pozdravujeme. Tak bola na Atmosfére alebo na Tykšaku? No, teraz na Tyršaku bola. No, tak zase je v 9. mesiaci tehotenstva. Okay. Doslova, tam došla a len takto sedela, držala sa. Na Atmosféru to už asi není moc, aby išla v 9. mesiaci. Na Atmosféra tiež veľmi pekný festival. To je krásny festival. Kudný. To znamená, že áno, mám akože niektoré fotky, ty vole, tak akože keď niekto niekde vyťahne, tak som tam taký, že nejaký. Ale nie je to nič, samozrejme, čo by som... Čo by bolo niečo zlé. Podľa mňa to je presne to, že je hĺbka nejakých škandálov. Proste je hĺbka. A hlavne pokiaľ máš otvorenú minulosť a to aj my už sa s týmto budeme musieť vyrovnávať. Napríklad ja kebyže náhodou niekde založím nejakú stranu Zelený 420 a chceme ísť do parlamentu, tak proste nemôže si vymazávať celý Twitter ani nič. Reálne proste už tá minulosť diaka je a proste už nám sa veľmi nemôže diať to, dajme tomu, čo sa stane, dajme tomu Cuomovi, alebo jak sa volal ten no vieš čo myslím? Cuomo. No alebo na Slovensku už stačí menej. Na Slovensku ten plešatý Truban. Vieš, že na neho vyťahnu niečo, čo nebol pripravený, že povedal a potom spanikári a neovnoval to tak, ako to mal ovnovať a pokazil si renomé na všetkých frontoch, kde sa dalo. Nám sa to už veľmi nedie, lebo ty si
si pripravený proste to svoje ownovať vždy. Máš nejaký post, ktorý by som ti mohol povedať a nepovedal by si, že nechápeš kontext. Vieš, čo myslím? Mm-hmm. Už nie. Hej. Už sa to už veľmi nedeje. Ale v minulosti si rovnako, para je naša kapela, však to sú naši... Ja si myslím, že spoluvrstovníci, aj keď viem, že som teda malý a len sa priklepávam ku vanku všetkým. A som ešte mladý, ale aj tak, ja to beriem, že vlastne... Nie, jedna generácia, určite, samozrejme. Ale to je zaujímavé, že vlastne že, s tými sociálnymi sieťami ľudia ako keby... Na začiatku si to neuvedomovalo. Podľa mňa si to pozor. Veľa ľudí si to neuvedomovalo. Boli ľudia, ktorí zrazu... Milan Mazurek napríklad. No tak zrazu, akože niekto išiel do minulosti, niekde na ich Facebooku objavil, tak jak tam hajlujú niekde. Akože, no a že, akože, je takých vecí veľa. Akože, že viete, že veľa ľudí si to neuvedomuje, ale... A zase vďaka Bohu, že si to neuvedomujú a že sme na to mohli nachytať. Posledné, čo chceš, je tajný nácek. Len hovorím. Okay. Je jasné, súhlasím. Ale neviem, no, tak minulosť je každého z nás, ale akože ten Cuomo to je... No, Cuomo, nevieš, Gabčko, má obťažovanie. Sexuálne obťažovanie a všetko toto, no. A tiež sú to také halúze. No, ale to... Viac menej sa nikoho nás veľmi neverím, že týka. Aj keď teda sú jazyky, ale o tom nejdeme hovoriť. V každom prípade, ďalšia otázka. Áno, ale... O mne? Hej, ale zatiaľ tá Sova nepodala celú výpoveď, takže... Zatiaľ len Momentálne hra. Robí Nič konkrétne. Toto je dobré, že zažil si niekedy komickú situáciu spojenú s tým, že ťa ľudia poznali ako basáka, nie ako primátora, alebo naopak? Zažil som jednu absolútne reálnu situáciu. Mestské zastupiteľstvo mi pred kedy rokom a pol zvýšilo trochu plat. To bolo, myslím, že o 7%. To bolo asi 120 eur sa mi zvýšil plat vtedy. A proste samozrejme niektorí ľudia to nafúkli. Že dokonca najväčší plat mám v Európe ako s primátorom. Samozrejme nezmysel. A už prešla nejaká doba a teraz som bol na jednej veľmi peknej chate v kopci. A išiel som autom po dedine smerom do chaty a strašne som dostal šmík. Šmíkal som sa autom dole, našťastie sa nič nestalo. Prišli lokálni ľudia, úplne fantastickí, vyťahli nás, výborné. A potom, že tak dajme si čaj na terase chaty, ďakujem pekne. A hneď som sa pýtal, jak vy tu? A čo? A hovorili, ja robím kachličkára v Taliansku, sem iba dojdem. A tak, a perfektná debata s dobrými ľuďmi, veľmi milí. A on mi hovorí, že... A ja, že čo, že kto je tu starosta? Ja veľmi sa vždy zaujímavá komunálnu politiku lokálnu. A ja, že kto je tu starosta? Tak mi povedal, dobrý, je zlý, hento toto. A on mi hovorí, že sme vonku na terase, čiapky, všetko, hej. Že aj vraj, vy máte toho primátora, že má najvyšší plat na svete, váš primátora. Samozrejme, moji kamaráti tam boli, že uchychtávačka. A ja som to tam zahral do autu a ten fakt sympatický chalán to, akože ale chcel to ešte rozvíjať, tak nakoniec mi to bolo, ja som povedal, že ja som ten primátor. Sorry, že nemám naozaj najväčší plat na svete. A tvoj plat sa dá ľahko vyhľadať. Je to verejný. Je to 6000 dačo euro, teraz som to vyhľadával. Môj plat je 4200 eur čisto. Čiže tak, ok, 4200 eur čisto. Čiže 6000, to ešte ty daníš? Ešte aj zdanie. Tretinu platu mi ide preč. A to znamená, že... Mal by si optimalizovať. On je samozrejme, môj plat je, že verejná informácia, každý rok je zverejňovaný na našej stránke mesta. To znamená, že toto bola komická situácia, ale stali sa mi aj mnohé iné, keď vo zvolenie som mal defekt a nejakú iba blbosť tam trebalo nejak zalepiť a dofúkať. Netrvalo to dlho a ten človek mi hovorí. Tak on sa ani na mňa moc nepozeral ani raz. Ja som rád mimo Bratislavy, keď ma hlavne, že niekto nespoznal, to je pre mňa dosť príjemné. A on mi hovorí, že iba, že to máte zadarmo a hlavne sa o tú Bratislavu postarajte. A taký akože zlatý veľmi. Mm-hmm. A v rôzne komické si návšom bol som na nejakom jazdickom kurze a proste oni hovorí, a on hovorí, že to trenerka, že tam bol ten jeden a potom ten taký pán, jak sa volal, má tu už dobre. A ja som si, že ona vôbec nevie, kto som. A bolo to strašne príjemné, bolo to perfektné. Lebo samozrejme tá funkcia nosí so sebou hneď nejaký taký bájez alebo nejaké očakávanie, alebo nejaké, že aj ja som rád, keď som Matúš Válo viac, ako keď som primátor Matúš Válo, tak by som to povedal. Ale pozor, veľmi pekné zážitky to aj prinieslo, keď sa ľudia chcú so mnou baviť, pýtať sa, povedať mi nejaký názor. Mám to rád, vždy sa veľmi rád s každým bavím, koho stretnem, mám to naozaj... Som tu preto a veľa ľudia ma zastavujú na ulici a musím povedať, že som mal doteraz len veľmi dobré zážitky. Okrem jedného. Pán vedúci, že čo sú tieto žlté kruhy tuto? Oranžové.
Ja som sa tam bál ísť. Prečo? Ja som Slovák, som dlhodobo, že keď vidím oranžové niečo, okamžite danger, buď dojdeš a robotník na teba začne blako, teraz sme to namalovali, alebo hocičo, hociaká varianta. Jak berieš aj to otázka, že všetky valovtipy? Najviac, zrehocem. Ja aj toto celé. Najlepšie bolo, najlepšie som sa najviac zrehotal, bolo, niekto mi poslal, bol to názomri, že scéna z ukrižovania Ježiša Krista, jak Mel Gibson vysvetľuje tomu úplne krvavému hercovi niečo na place a tam, že Matúš Válo vysvetľuje, že biologický postrieh na komáre je niečo také. A ja, že dobrý. Musím povedať, že nerobím si z témy komárov srandu, beriem to veľmi vážne. Ale chcem povedať, že tam som sa musel fakt rozosmiať. A takže ja som v tým, bolo veľa, a hlavne pred voľbami bolo veľmi veľa a veľmi veľa som sa na tom rehotal. Internet je undefeated v tomto. To je proste, to je neporaziteľné miesto. To je akože... A mne sa to veľmi páči. Ja mám veľmi rád, lebo tak ako sa kedysi hovorilo, že politická satíra a zrkadlo spoločnosti a všetko toto, ja teraz viac menej to vidíš, ale je to, funguje to aj ako terapia spoločnosti. Funguje to ako, má to veľmi veľa funkcií. Akože je, a je to hanba priznať, lebo my stand-up komici zrovna, ak teda na niekoho sa zhora pozerám, tak sú tam tvorcovia meme vtipov, keďže akože to je to... No ale vieš, máme že takú kvalitu, ako je Shooty, ktorý pomohol podľa mňa sa mentálne vyventilovať už miliardom ľuďom, lebo toto. Presne vidím obraz, že to presne som chcel povedať, akože on to zverejní a vidí to 100 000 ľudí na tom denníku. To znamená, že to sú dôležité vrstev. Veci. Má extrémne. A extrémne. A podľa mňa teraz je to ešte aj o to viac, o čo je doba rýchlejšia a nemáš chuť čítať dlhé blogy alebo dovieš, ak sa teraz hovorí. Jeden vtipok, aj keď my sme presný opak. Lebo akože my keď sme založili Lúživčáka, tak nám všetci hovorili, že však 30 sekúnd, 15 sekúnd maximálne majú ľudia pozornosť a tak a my máme 3, 3,5 hodinové epizódy, ktoré sú že najpozeranejšie a No jasné, toto čím dlhšie si vôbec. Nie, súhlasím, absolútne súhlasím s týmto, je to dôležité a samozrejme príjemné, keď je ten humor nenamierený proti mne napríklad, alebo keď je láskavý. To je dobré. Akože poznáme, ja vám samozrejme rád zomri a tam vedia, aby teda akože drsne vtipy niekde. Ale väčšinou na ľudí, čo sa to zaslúžia, aby som to povedal tak. No, alebo keď nie, tak nie. Proste čo už, svet sa deje. Aj, okay. je to stále... Alebo keď nie, tak nie. Nevystreliš, nevieš. Toto okay. Doslova akože stále ešte... Pokiaľ to ja nemôžem toto fungovať. Keď nie, tak nie. No, ale toto... Bratislav, čo mi povedal, keď nie, tak nie. Ja viem. Toto je ďalšia vec napríklad. Aké sú teraz nejaké budúce prúsery Bratislavy, s ktorými sa musíme vyrovnať? A aké máme, povedz nejaké veci, že o ktorých nevieme. Vieme parkovacie politiky, v podstate z každého Lúživčáka za posledného pol roka vieme aj teda o drogovej činnosti, vieme aj o problémových rodinách, máme tu zvaknú, okrem Vagusu sme tu už mali vlastne skoro každého, kto pôsobí v Bratislave. Skvelé. Vždy im samozrejme viem, že pošleme. Viem, že ste tu mali super akože hostí. Vždy im pošleme ktorým, aj peniažky, ktorým... aj všetko toto, takže snažíme sa. Naozaj super. Čo je vec, ktorá je, že ktorú nám môžeš povedať teda, a je neviditeľný problém Bratislavy. Niečo, o čom my netušíme. Není to bezdomové, alebo... Takže určite nám buble, ako po celom svete po pandémii, bude bezdomovstvo, fenomén ľudí bezdomova. To si zatiaľ nikto neuvedomuje, ale keď máte nejakú pomyselnú sieť, ktorá zachytávala tých ľudí tesne nad hranice ľudí bezdomov, alebo vždy si našli robotu, alebo vždy zvládli. Dneska proste ako keby veľa z tých ľudí prepadáva cez tú sieť a nemajú možnosť ako ísť na ulicu. A to je problém v amerických mestách post-covidových extrémny. LA teraz momentálne, oni nemajú to, už je to neriešiteľné. Už povedal vedúci, že už to nevieme riešiť. Toto, hej, to sú že celé že ulice, kde sú stany. Žijú ľudia. Vieš, ale predstav si tú pozíciu, že niekto, že dobre, ako to vyriešime? A že neviem. Už nemáme riešenie. Okej, dobre, a teda čo? No nič. Nič. No, ale Bratislava tam nie sme, našťastie. Mne to ani nevie, že vie ti hlava pochopiť, že ako on, čom on musí chudák mať tu? To musí byť... V Amerike, ako v Amerike, tam sú iné veci, tam je tá opioid crisis, akože opioidy, to sú... Sranda bola, že sme boli na takom stretnutí v New Yorku a tam boli americkí starostovia
A my sme európsky starostovia, že ľudia nám nadávajú, že zle odhrňame sneh, alebo že neviem čo. White people problems over here. White people problems. On mi hovorí, že áno, tak my máme dva problémy, že mass shooting, masové streľba, to je vždy každá streľba, pri ktorej zomrie viac ako 4 ľudia, je, že mass shooting, absurdné. To sú, že každý víkend zomrú desiatky až stovky ľudí na mass shooting, to my v Európe vôbec nevieme. Nemožné. Ani nám to nedojde. To si nevieme predstaviť. Máš Harmana, máš Breivika a dovidenia. A na roky sa nedeje, nesmie sa. A potom majú, že závislosti. Opioid crisis, proste legálne sa ľudia stali závislí na opioidoch, potom nemali peniaze na ten typ liekov a začali ísť na heroín. A mi hovorí starosta 120 tisícového mesta, že oni proste riešia... Ako ich mestskú políciu udržia tak, keďže majú že za víkend priemerne štyroch mŕtvych na predávkovanie, že máme jogu pre mestskú políciu, aby vlastne vydržali byť normálni. Hej. Abo, že bavili sa, toto sú témy. Hej. Takže, no. Takže my naozaj niektoré tie mesta bohužiaľ predbiehajú nejaké naše veci a my sa od nich učíme, kúkame. A najviac, čo je najväčšia vec a najvyšší cieľ môj, je urobiť mesto, ktoré, a to je že obrovský cieľ, nie na 4 roky, možno ani na 8, urobiť miesto, v ktorom ľudia budú tak spokojní, že budú tolerantní. To je základná vec, že... lebo tolerantní ľudia znamená, že som slušnejší, lebo keď tolerujem psa, ktorý ma chce oblízať, môjho suseda, tak sa nerozčulím a som kľudný. A keď som kľudný, tak možno keď ho popustím slušne, tak ten sused to začne rešpektovať a nebude toho psa púšťať na voľno, keď ma vidí. Napríklad. Hej. Plus systém padajúceho hovna, pokiaľ ja som, je menšia šanca, že nabúram pri vyparkovávaní. A to sa dostáva... A to ideme napríklad, že Austrália, kde sú mesta ako keby z časti niektoré, že veľmi funkčné, lebo boli aj robené v modernej dobe. Mm-hmm. Hej, že nenesú so sebou ani tú krásnu históriu, ale ani problémy histórie. A všeobecne Austrálii sú ľudia veľmi, veľmi akože milí a slušní. A je to tam vec, o ktorej sa nome hovorí, že to je vlastnosť, ktorú ľudia chcú a chcú žiť v prostredí, kde sú ľudia slušní. To znamená, že to je tá vec a ja chcem, a to je neviditeľná vec, aby sa tá vec nezhoršila. Niekedy sa bojím, že sa môže zhoršiť tou náladou, aká je spoločnosť. Radikalizáciou. Čím viacej budú ľudia v táboroch uzavretí vo vlastných bublu, tak potom... Áno, to je tak. A preto chcem, aby bol čo najviac priestoru. Preto je dobré mať cyklotrasy, lebo sa nebudú hádať, lebo nebudú spolu na jednej ceste alebo chodníku. Preto je dobré mať kvalitné kampaň na to, aby ľudia zbierali psie exkrementy. A môžem povedať jednu vec? Ináč? Musíš. Nech sa páči. Musíš. Nemôžem to povedať. Mali sme strašne dobrú kampaň. Tak nesmieš v tom prípade. skoro si to povedal. Mali sme strašne dobrú kampaň na to, aby ľudia zbierali psie hovna, s prepáčením to poviem, ako to je. A potom sme ju nedali, dali sme takú miernejšiu kampaň, ale to je tiež vec, ktorá proste strašne rozdeľuje ľudí. U nás 500 bytoch výbornú kampaň robí Luisa Šrameková. Oni chodia s deťmi a pýchajú zastávky do psychovien nepozbieraných a doslova z toho robia také malé funny places proste. Uh-huh. Och, na mňa minule zakričal muž brutálne, no, že vykakal sa mu čokoľ a ja s mojou pani, ešte Juka tehotná, vieš, a sme zostali pozerať, vieš, a pozrel sa na nás, evidentne nemal sačok, nič nemal vôbec, len sme sa, čo zazeraš? A že, no lenže, či si pozbieraš, vieš, a čo si, policajt? A on že, nie, nesom, tak páno by, on že, tak, okej, okay, dobre, vieš. To je lúpost, lebo mal som povedať, že hej, som, čo? Len aby som ho videl, jak to hrabe nechtami do tej dlane, ešte teple a tak to ide. Neviem. Že v civilizovaných mestách akože nechať, že močiť na verejnosti je napríklad mega problém. Mm-hmm. To ale tu není moc, kde močiť inač, keď už sme pri tejto téme. Ale robíme na záchodoch nových. Dobre. Môžem povedať? Ja chodím do veľmi veľa záchodov, ako do krčmy momentálne. Áno. Dobre krčmy. Je to Gabko, náhodou, vieš, mu treba cinkať a potom 12 hodín zostane na týchto, na starých hajzloch na tom americkom námestí. No jednoducho, niekde sú nejaké spoločenské štandardy a v neupratovací po svojom psovi je proste hamba v inom meste. To je, že hamba. To robia ľudia, ktorí sú proste sedláci. Ako sa teda vyriešiť? Myslíš, že kamerový systém, alebo pokutovanie, alebo mestskí policajti, vieš, druhá otázka je vymahateľnosť práva. Sa konkrétne pýtal toto viedenského primátora. Takže na obede, že prosím, že psie exkrementy, dajme si tému.
No a on, že aj brzdne. Čevapčiči. Slováci, tí furt nemajú mravy. Tí, ale a on hovorí, že to je jedna z najväčších tém. A tak, určite, v každom mesi. A Viedeniu dokázala riešiť až úplne. Lebo Viedeň, že je hodne vyriešená. On mi hovoril, že mám problém, že ľudia mi nechcú ísť na cyklo cesty nové. Mm. A ja, že čo sa deje? Že sú v MHD. Tak to je najväčšia vec. Viedeň je mesto, kde klesá každoročne počet prihlásených aut. On mi hovoril, že my máme problém, že s tými parkovacími domami, čo boli postavené, že tam už nikto nechce ísť, lebo je menej aut. Že mm-hmm. Vieš, takže to je vymakané, že my sme tak blízko Viedne a odkúkávame, učíme sa. Teraz, to je dobré. To je dobré, z magistrátu sme nejaké šikovný. 3 štipendia dostali. Aha. Z viedenského magistrátu a ľudia idú na takže executive vzdelávanie do Viedne. To znamená, že robíme s nimi, ale on mi povedal, že oni to fakt, že to bol jeden z posledných vecí, ktorú nejak podchytili. Urobili to tak, že strašne veľa viac ľudí mohlo dávať pokuty v tých parkoch. Že preškolili ľudí a dali im taký certifikát, že jako môžu dávať pokutu. Servant, za všetky tie... No taký, že záhradník napríklad áno. Mal magistrát Viedne, ja môžem môžem dať pokutu. A lebo 50 eur pokutu za to je hovno. Toto je veľká vec, že tá vymahateľnosť u nás doslova prejde mestský policajt okolo na tej fabi a v živote som nevidel, že by niekoho kontrolovali alebo niečo. Tuto viem, že možno... Teraz už ideme potom viac, ale... Tuto, čo sa týka parkovania, tak som počul. Pán mestský policajti, že dostali od teba nejaké ultimátum alebo útrum, alebo že sa majú viacej snažiť, alebo niečo také. Vo všetkom aj dostali útrum. Tak ja som čakal, že nie, neviem, o čom hovoríš. Nie, dostali napríklad v tom, že napríklad riešime takú banálnosť a od septembra to bude vyriešené. Že vy zavoláte na mestskú policiu a tam sa vás pýtajú, dobrý deň, aký máte problém, vy budete problém, on že prepojím vás. A dispečer vás prepojí na ďalšieho dispečera, ktorý už je v tom okrese, máme 5 okresov. Ako keby. A teraz ja hovorím, že a tam dobrý deň, aký máte problém. A keď som bol ešte občan, hovorím, že ale ja som to už povedal tam. No ale to vás iba prepojil. A teraz tak som prišiel a hovorím s mestskou policiou, bavím, že prečo to tak je. Ne, to tak vždy bolo. No. Ja nie, tak často je odpoveď, takže bolo, ja, že dobre, tak to zmeníme. To znamená, že od septembra alebo od konci septembra to bude tak, že zavoláte. Naši mestskí policajti budú mať štandardizovaný postup, kde budú sa s vami lúčiť rovnako s každým, budú každého rovnako vítať a rovno budú riešiť váš problém. A majú nejaký manuál, ktorý... Budú mať manuál a pozor, ešte ak ten problém budú vedieť vyriešiť v nejakom normálnom čase, tak vám zavolajú späť alebo pošlú SMS-ku, že váš problém nevieme vyriešiť, budeme ho riešiť zajtra, alebo je problém vyriešený a tak ďalej. Mm-hmm. Takže toto sú veci, ktoré... To je super. A že dobre, kvalitne kontrolovať parkovanie je jedna z tých základných vecí. Možno budem mať prvýkrát v živote stretnutie s policiou, ktoré nebude traumatické pre mňa. Chcel by som, aby nebolo. Nemalo by byť, rozhodne by nemalo byť. Keď sa s nimi aj bavím, hovorím, že predstavte si, že dojde za vás niekto, za vami niekto, kto vás platí. Že ten Bratislavčan je niekto, kto zo svojich daní vám dáva náplat. To je klient. Akože tento mindset sa úsilím dávať do hlavy. A musím povedať, že som stretol na mestskej policii sériu veľmi dobrých ľudí a dávame to tam dokopy. Takže COVID samozrejme zastavil aj túto vec, trochu spomalil. Už je dávno otvorené teda, ale to sa stalo teda po nešťastnej udalosti s Henrym. Na obchodnej, už je teda na obchodnej mestská polícia. Pomohlo to nejako? Urobilo to? Urobilo to čo malo? Určite. Lebo tá obchodná bola proste mordor. Obchodná bola... Svojho času to bol Wild West. Tesne pred... Tak pozor, ja už na strednej, my už sme nechodili na obchodnú. No veď ja hovorím, keď ja som bol, čiže to bolo, že 10 rokov po tvojej, som ja už som tá bál sa tam byť. Podľa mňa obchodnú sme vytiahli tesne z posledného momentu, keď už to bola fakt, že no-go zóna. A veľmi, veľmi pomohlo to, že ja som stal v decembri primátorom a nasledujúci rok v auguste sme otvárali tú obchodnú. To bol môj predvolebný sľub. Mm-hmm. My sme našli priestor, urobili to tam. Je tam o mnoho viac kamier všade. To znamená, že na obchodnej, tie štvrtky a piatky predcovidovské, sedel človek, štyria ľudia, boli dvakrát dve hliadky, boli v teréne, aj štátny niekedy. A on mal celú obchodu na kamerách a videl o mnoho skore ako akákoľvek hliadka na mieste, čo sa deje. A oni tam za podstate niekoľko sekúnd vedeli dojsť, lebo to není až taký veľký problém. A veľmi na to fungovalo, fungovali nám rôzne opatrenia. Niekde sme dali bránu, ktorú ale teraz nikto nezatvára. To musíme riešiť. Máme dneska nočného primátora? Áno. Áno, primátor. Šťastný Martin Královič. Výborný človek, ktorý študoval bezpečnosť miest a davov a rôznych vecí na takom akože štúdiu v Anglicku.
Čo znamená, že človek, ktorý je práve a vie výborne komunikovať, lebo to je o komunikácii veľa. A nejakým spôsobom tá obchodná... Vieme, že sa zlepšila kvôli počtu prípadov, samozrejme, že stále tam sú nejaké, ale napríklad vieme, že koľko zavolaní sanitky tam bolo v minulosti, koľko tam je dnes. Hej? A rôzne iné veci. A reálne vieme, koľko bytiek sme tam zadržali, alebo zadržali ľudí, lebo máme, čo sme ešte urobili, že máme zásahovú jednotku mestskej polície, ktorá sídli na tej obchodnej. Zásahová jednotka... Zásahová. Sú nejako špeciálne? Sú absolútne špeciálne. Sú máme tam máme tam dámu, ktorá je súčasťou zásahovej jednotky, ktorá je, neviem, či nevyhrala minulý rok alebo predminulý ten Spartan Race. Akože to sú, že akože reálni ľudia... Že dobehne chalana. Dobehne chalana. Treba, dobehne chalana. A máme tam ľudí, ktorí sú tomu oddaní. Videl som ich viacejkrát. A sú sú tam aj dobrí ľudia, aj menej dobrí ľudia, ale sú to ľudia, ktorí na tom záleží, majú iné vybavenie, sú inak mentálne nastavení a sú proste pripravení akože mať naozajský rešpekt na tej ulici. A toto som ja nikdy nepochopil, prečo sa chodí mládež mláti do centra mesta. Vieš, čo myslím? Nerobili sa bitky v skladoch na periférii mesta pod blikajúcim neónom. Oni sa bijú, alebo keď tam niečo vzniká, nejaké agresívne momenty, je to kvôli konzumácii alkoholu alebo drog väčšinou. Je to bohužiaľ, to VZDM, Všeobecne záväzné nariadenie hlavného mesta, nie je také, ktoré by dovolilo dnes, v dnešnej dobe hlavnému mestu zakázať predaj alkoholu v nejakých predajniach a tak ďalej. To znamená, že je to veľmi ľahko obiditeľné. Zákaz hazardu, pane. Áno. Som plne za. Neviem prečo, viem prečo, je to absolútna chujovina a fakt by to nemalo byť, ale túto som absolútne spokojný. Dalaj dôvod. Spokojný, ja nikdy som, ja nepochopím prečo na pošte sa predávajú žreby a môže si podať športku a loto a neviem čo toto. Toto ide mimo mňa. Je to hazard od malička. Štát má firmu. Typos AS a ja viem ešte, koľko sú percenta výviera. Ktorá normálnym spôsobom má aj hazardnú sekciu, kde sú že závislí ľudia. To znamená, že my ako štát na tom, je to absolútny nonsense. Štát na tom zarába. Jasné, že súkromníci na tom tiež zarábajú. No a toto som absolútne za. Aj keď viem si predstaviť, že je to veľmi asi nepopulárne rozhodnutie. Alebo neviem. Bratislava prišla o nejaké milióny ročne tým rozhodnutím, sme mali z toho peniaze. Ako z prenajmu priestorov? Nie, z licencií. Kedy si zadávali nejaké licencie, aj ministerstvo, aj my. Čiže mesto pimpovalo, že... No tak boli za to nejaké peniaze. Nejaký typ peniazy z toho bol. A dneska vlastne o nich prichádzame, ale problém herne, okrem toho, že nejaký eticko-morálny, ktorý vieme, že tam asi proste ľudia... Už sa tomu nedá vyhnúť. Je toľko dát na to, že to... Presne tak. To je ako tváriť sa teraz, že cigareta ti nedáva rakovinu plúc. Už nemôžeš. Hrácky syndrom gamblerstva je veľmi zlé a veľa ľudí v Bratislave tým postihnutí. No jasné, išlo. A dneska veľa ľudí sa presunulo do online, úplne, čo je veľmi zlé tiež, samozrejme. Ale okrem tohto aspektu bolo to, že tá herňa zo zákona tam nemohli byť vidno tie automaty, myslím, že z výkladu. To znamená, že oni väčšinou mali fólie na tých výkladoch. Škaredé jak noc. A urobí vám to, že tá ulica je vlastne tupá, že je prázdna, že není tam žiadny výklad. V Amerike, v New Yorku napríklad je New York regulovaný tak, že sú ulice, kde je napísané, že na tejto ulici musí byť každý výklad z 90 alebo z 80% priepustný vizuálne. Mm-hmm. Čo tým oni dosiahnu, že tam ide nejaká vec, ktorá sa chce ukazovať, fashion, obchod alebo niekto. A ona večer, napríklad, keď svieti, tak svieti na tú ulicu. Keď sú ľudia v tom obchode, vidia na tú ulicu a je na tú ulicu väčšia kontrola. Hej? Mm-hmm. To je taká, že oči na ulici, ako základná taká urbanistická vec, že čím na tej ulici je väčšia kontrola, tým menej kriminálny života tam je. Okay. To je jasné. A herne ti urobia a to, že vlastne tá ulica je mŕtva, že je tam je fólia. Tmavá. Vždy, keď vidím fóliu na sklad, to je v centre mesta, to je zlé. Hej, ja som plne za. Ja som plne za... A ani sa mi nikdy nepáčili. V tomto som nechápal centrum Brna.
ideš do centra do Brna a tam úplne všade len tie kajot, tieto. A teraz je to lepšie, nie? Hej, jasné, a tiež... Oni zakázali úplne... Ako a boli tak, alebo no, nasratí Pepík. Oni to tam mali veľmi zle, no. Oni to tam mali Pepík hej, bol no. Tak nahnevaný, kámo. Môj brat žije v Brne, preto ja tam často chodím a tak, maminu tam teraz mám. A to bolo tam norme, tam boli nápisy, tak ako tuto boli, že Boh je LGBTI, tak oni tam mali, že chceme naspäť herny a takto na pamiatkách. Nepoznám fakt, že nikoho reálne, kto by bojoval za herni. Iba maj tí ľudia, ktorí majú z toho peniaze. To majú prachy, presne. A nemajú, kebyže to je že brutálne veľa na tom zarobíme, tak o tom možno rozmýšľam. Kebyže, vieš, a mne ako občanovi príde Matúš Valo a povie čau, ak by sme mali herne, dám ti 50 eur každý mesiac. Tebe ako občanovi, lebo vypýtam si miliardu od toho podnikateľa. Ale je to, že zárobok na niekoho nešťastí. No, samozrejme. Lebo tam nie sú, že univerzitný profesor, že idem sa tak zagembliť. Ale pokiaľ je to... Tam nabúchaš výplatu celú skrát. Hej, za deň, hej. Ale pokiaľ je to len, že nejaká licencia v podstate stále šialene veľa na tom rižuje niekto iný, nedáva to ani len finančný zmysel. Morálny to nebude dávať nikdy. Ale akože morálny zmysel ti nedáva ani byť vedúci IBM firmy, že hej. Ja, musíme ty končiť. Máš 27 telefonátov zmeškaných. Nie. Ty si strašne bizarný. Povedal si, že musíš zmiznúť. Dobre, Gabo, dáme posledná otázka od patronov, poď. Ježiš, už není žiadna už normálna, nie? Daj normálnu. Ideš kandidovať ďalej? Budeš kandidovať ďalšie obdobie? Keď už je toto agitka, tak správame poctivú agitku. Nie, žiadnu agitku nechcem robiť. Ale choď. Choď. Bavíme sa o tom v našom týme a... To je asi všetko, čo chcem povedať. Druhá otázka, máš takú pesničku, že chcem byť prezidentom tohto štátu. Ja sa tu stanem predsedom. Ja len tak, čo, jak? Čo, nič? Ten palec sa ti nepáči? Ne, ne. Fakt? No, čak máme tam skvelú prezidentku, teším sa, že je tam. No aj dobré, ale pokiaľ ty budeš môcť ísť prezident, tak ona už bude 10 rokov mimo, či koľko? Ne, vôbec to nemám v hlave. Akože, úplne teraz úplne seriózne moja, akože, ak má mať nejakú akúkoľvek politickú budúcnosť, je to určite ako primátor hlavného mesta. Architekt, mne sa viac páči. Architekt hlavného mesta. Mne sa to páči. Jak v Matrixe bol architekt. Ale áno, a sedí aj v tom svojom a už ide, sneží, vypustite a zase chlapi, koľko dnes sme pripravení 30. krát sezón. Ale tento rok boli pripravení, ale zase bude to oveľa ľahšie byť pripravenejší a pripravenejší, keď za chvíľku nebude vôbec snežiť. No, ale boli nejaké lady, hlavne lady. Ale, a boli sme, pekne sme posolili a nebola. Písali mi ľudia z radnejšieho vysielania jednej televízie, ktorá píše na kolíbe veľmi zlatý, nás podporili v tom, že konečne sa ráno, on tam byl o 5, že vyjdu na kolíbu, keď mrzne, lebo bolo super. Posypané. No, takže to sú také veci, som sa tešil. Dobre, tak Ježiš, pane, veľmi ti ďakujeme. Ďakujem ťa na L-ko. XL-ko si milý, ale XL-ko, je to XL-ko. Dobre. Ďakujem. Snažím sa, L-ko. Ja už sa ani nesnažím. Ja už normálne... Ja už som teraz tehotnejší, ako moja pani. Opäť otvorené toto. Pravdu máš. Takže XL-ko, tričko, Luživčak podcast. Yes, na chrbte máš logo Morské šteniatka, čo je logo našho motorkárskeho gangu. A výborné. Môžeš výborné. Ho používať na všetkom, len nie na kolobežke. To je naša podmienka. To je dôležité. Je dosť, prosím, zvorím, nejazdí na to. Nie, akože no, tak máme tiež nejaký street credit. Páni, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem. Ak náhodou nie ste zaočkovaní, okamžite sa migajte zaočkovať. Ja nechápem ešte, že to musím hovoriť na koncoch podcastu.